Já vás zdravím, milí posluchači. Je pátek 16.12.2022. Dnes se budeme zajímat především o dění na Slovensku. Já už jsem předeslala, že toto vysílání o Slovensku bude, jelikož jsem byla přímo osobně na Slovensku minulý týden, v pátek, v sobotu. Byla jsem tam v redakci Rádia Kulturblog a to, co jsme nahráli, jste mohli slyšet v minulém pořadu, tedy ve středu 14.12. ve studiu Itálie. Nyní se tedy podíváme na konferenci, která probíhala minulou sobotu a byla to úžasná konference zakládajícího spolku žen v republice ve slovenském hnutí předsedy a europoslance Milana Uhríka. Na této konferenci mimo předsedy republiky a europoslance Milana Uhríka promluvila předsedkyně spolku žen Michala Gánovská, kterou znáte z Kulturblogu. Dále promluvila Silvia Kulášik, která měla skvěle vypracovaný projev o konzervativismu. Silvia Kulášik byla také jmenována místopředsedkyní toho spolku žen. Já jsem byla také požádána o to, abych na této konferenci promluvila, a to na téma mezinárodní spolupráce, důležitosti mezinárodní spolupráce a jakým způsobem fungují například ženy v italské Salviniho lize. Takže svobodné rádio bylo přímo na místě. Sál se opravdu naplnil, což bylo naprosto vynikající vidět opravdu všechna obsazená místa. Byl to úspěch a sešli se tam opravdu lidé zdravého rozumu, což bylo velice povzbuzující. Já jsem týden předtím, neboli v pondělí 5.12. na večeři, kde jsem byla přítomná na večeři Salviniho ligy v mém teritoriu, oblasti, kde v Itálii bydlím, natočila tři takové rozhovory, které jsem posléze na této konferenci použila. Byly to rozhovory natočené pro svobodné rádio. Měla jsem dále tu čest prezentovat nahrané video od poslankyně SPD Marie Pošarové, která tímto svým příspěvkem tuto konferenci obohatila. Všichni se vyjádřili o této konferenci jako o konferenci velice povedené právě tím bohatým programem s projevy hostů. Účast předsedy Hnutí republika úspěšnost této akce samozřejmě zaručilo. Po skončení projevů se podávala, jak to již na Slovensku tradičně chodí, výborná kapustnica, zelňačka s klobásou, jen tak pro přiblížení, kdo název nezná. Předseda Hnutí republika, tak jako předsedkyně Hnutí žen a místopředsedkyně, posléze odpoledne odjeli na další důležitou schůzi, kterou měli naplánovanou, a já jsem do večera zůstala s přítomnými účastníky konference a odpovídala jsem na různé dotazy, kterých bylo opravdu hodně, a na druhou stranu jsem se dovídala zase i já velmi zajímavé věci. S přítomnými jsme posléze diskutovali i o tom, jaké jsou možnosti a jestli bude vlastně reálné, jestli nastane ten pad té vlády. A musím říct, že všichni přítomní na konferenci si to přáli, aby tato slovenská vláda padla, a mluvili jsme dále o tom, že by to přáli i nám, jelikož samozřejmě jsme si blízcí a tak sledují ty hrůzy, které se dějí také na území České republiky. Takže
To bylo velice zajímavé. No a včera 15.12. jsme se dozvěděli po tom, co z úterý bylo odročený jednání o nedůvěře vlastně na čtvrtek, tedy na včerejšek, o pádu slovenské vlády. Takže samozřejmě bude dobře, když si připomeneme nějakým způsobem trošku dopodrobna, jak to všechno probíhalo, a nevidím nic lepšího, než vám pustit potom převzatý pořad Přátel z kultur blogu, kde to probírají poslanci republiky. Takže potom uvidíme, jak se to vlastně vyvine. Samozřejmě ještě záleží na prezidentce Slovenska Čaputové, jak to všechno půjde dál, a o tom si povíme eventuálně příští týden. Nyní tedy k té konferenci ze Slovenska z 10.12.2022, která se konala ve městě Dolný Kubín. Konferenci uvede Silvia Kulášik, která ji bude moderovat, a uslyšíte Michalu Gánovskou z Kulturblogu a samozřejmě předsedu republiky, europoslance Milana Uhríka. Vážené dámy, vážení páni, srdečně vás vítám na slávnostnom ustanovujúcom sneme Spolku žien v Hnutí republika. Ustanovujúci snem sme spojili s úvodnou konferenciou na odborné témy týkajúce sa problematiky rodiny, práce žien v rámci politických zoskupení a aktuálnu prácu Spolku žien v rámci Hnutia. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi srdečne privítať medzi nami predsedu Hnutia republika, poslanca Európskeho parlamentu, doktora Milana Uhríka. Ďalej vítam predsedničku Spolku žien Michalu Gánovskú. Dovolte mi privítať medzi nami aj našu drahú priateľku Moniku Piloni, publicistku, freelance novinárku, speakerku Českého svobodného rádia ve studiu Itálie. Monika je mimo iné aj koordinátorkou zahraničnej sekcie Salviniho ligy pre Českú republiku a Slovensko. Monika sa tiež účastní akcií organizovaných s priateľenou stranou SPD, to je Slobody a priamej demokracie Tomia Okamuru. Teraz sme kompletní. Dovolte mi medzi nami privítať aj generálneho manažera Hnutia republika, pána Kečkeša. Srdečne vítam ďalej pani krajskú predsedničku, pani doktorku Marianu Chyli-Griboňovú. Ďalej vítam okresných predsedov pani Soniu Žiglinskú, pána Josefa Šprláka, magistra Jaroslava Micenka, ako aj doktora Richarda Smitku, ktorý je dnes našim hostiteľom. Dovolte mi poprosiť pána predsedu, aby otvoril náš slávnostný snem úvodným príhovorom. Milé dámy, dnes som bol pozvaný na slávnostný ustanovujúci snem žien v republike, tak ja sa reku naštafírujem, aby som nerobil hanbu Hnutiu, lebo to budú samé ženy. Ja pozerám, že prvé rade Paolo Kopecký a ďalší statní a dobrí chlapi, ale o to nejde. Som veľmi rád, že sa tu dnes môžeme v takomto zložení stretnúť. Veľmi pekne ďakujem našim organizátorom a hostiteľom, či už pánovi Smitkovi alebo Silvii, alebo aj Miške Gánovskej za organizáciu tohto snemu, tohto podujatia. Chcem poďakovať takisto Michale Gánovskej, že ten spolok žien skonsolidovala po tom úvodnom nejakom štarte, pretože museli sme to sformalizovať. Musíte uznať, že naštartovalo sa to ako nejaká spontánna iniciatíva, veľmi dobre, veľmi sme tomu fandili, lenže v istom okamihu sme to museli sformalizovať, jednak kvôli tomu, že ako veľké hnutie chceme sa angažovať aj v medzinárodnej spolupráci. A na medzinárodnú spoluprácu s inými stranami, s partnerskými subjektami z iných štátov, z iných krajín, potrebujeme mať
jednak aj seniorskú organizáciu, jednak aj mládežnícku organizáciu a jednak samozrejme aj organizáciu pre ženy v politike. A preto sme to potrebovali sformalizovať. A za to ďakujem Michale Gánovskej, že to v tom prvom kroku sformalizovala, skonsolidovala a v neposlednom rade, teraz na tom pracujeme, aj sprofesionalizovala, že ten spolok žien v republike expanduje nielen kvalitatívne, by som povedal, ale aj kvantitatívne, regionálne, postupne sa pridávajú ďalší a ďalší a aj profesionálne, pretože ako som bol informovaný, mnohé z vás, a sú tu aj tí chlapi, stále ma to nejakým spôsobom potom vykolajuje, mnohé a mnohí z vás sa chcú angažovať aj odborne, čo je samozrejme správne a my to veľmi vítame. V tomto si myslím, že bude veľkou pomocou aj taký pokyn, ktorý sme v rámci vedenia vydali. A netýka sa to len spolku žien, ale aj mládežníckeho spolku, seniorského spolku a odborných tímov, kde som poprosil všetkých predsedov alebo vedúcich týchto klubov, tímov alebo združení, aby neboli v tom sami, ale aby hľadali v rámci svojich tímov aj svojich zástupcov. Jednak pre nejakú zastupiteľnosť funkcií, pretože môže sa stať, že niekto ochorie, vypadne, zrazí ho auto, nehody sa dnes dejú, zlyhajú mu brzdy, keď bude príliš proti systému, všeličo sa dnes môže stať. Jednak kvôli nejakej zastupiteľnosti, aby sme neboli v tom všetkom sami, a jednak aj kvôli tímovosti, aby sme prezentovali ľudí, ktorí naozaj sú schopní reprezentovať Hnutie Republika na adekvátnej profesionálnej úrovni, možno v televíznych diskusiách, predvolebných debatách, na verejnosti. Ale aby bola aj nejaká regionálna pokrytosť týchto združení, aby nebolo všetko lokalizované len na východnom Slovensku, odkiaľ je Miška Gánovská, alebo čo sa týka iných klubov, zase niektorí predsedovia sú zo západu Slovenska, aby to bolo trošku rozložené, aby každý v tom svojom aspoň na východe Slovenska, v strede a na západe Slovenska, v tom svojom nejakom veľkom kraji mal nejakého zástupcu, na ktorého sa môže obrátiť, ktorého môže kontaktovať, keď sa chce k nám alebo k vám nejakým spôsobom pridať. Je to veľmi potrebné a je to veľmi dôležité, aby sme išli do toho tímovo a nie len ako individualisti. Takže potom poprosím Mišku Gánovskú, keby predstavila podpredsedničku hnutia, ktorú si zvolila a ktorú aj predsedníctvo v rámci strany schválilo. Milé kolegyňa, kolegovia, teda čakajú nás veľké výzvy v najbližšom období. Vidíte tú turbulentnosť politickej sféry, ten chaos, tú anarchiu, ktorá vládne v slovenskej politike. Je to bordel, prepáčením, je to naozaj bordel. Nikto si netrúfa predpovedať, že čo sa stane. Ja som za posledný týždeň počul toľko šiliakých overených teórií, že kto ako zahlasuje, čo sa chystá, čo bude, a ako henty sa spoja s týmito a títo robia toto a vymyslia to hentak a dopadne to takto, že človeku z toho ide vybuchnúť hlava. Nie z toho ide vybuchnúť hlava. Čo si potom majú myslieť radoví členovia a to bož radoví občania, ktorí majú tú politiku usledovať. Veď to sa nedá, veď to sa proste nedá. A je úplne evidentné, že tá vláda, tá dožívajúca vláda v Bratislave, kope z posledného, kope na všetky strany, hádajú sa medzi sebou a dlho to trvať nemôže. To je signál pre nás, samozrejme, aby sme sa na to adekvátne pripravili, pretože parlamentné voľby budú v najhoršom možnom termíne o, čo je teraz, december, rok aj 2 mesiace. Po februári 24. Je riadny termín. Predpokladáme všetci, že budú nejaké predčasné voľby, ak nie na jar, tak na jeseň, alebo potom najneskôr teda o ten rok aj 2 mesiace. Aj rok, aj 2 mesiace je strašne krátky čas na to, aby sme sa pripravili, aby sme obstali v konkurencii veľkých politických strán, ako je Smer alebo Hlas, alebo ako sú aj staršie politické strany KDH alebo SNS, ktorá má viac ako 150 rokov. Hnutie Republika je mladá strana, máme rok a pol. Čakajú nás voľby, do ktorých to máme veľmi dobre naštartované a veľmi dobre rozbehnuté. Pokaziť si to môžeme jedine sami svojou nepripravenosťou alebo nejakým zahalarstvom. A práve preto vás všetkých pozbudzujem, že keď sa budú teraz blížiť tie rozhodujúce okamihy, či už v Národnej rade budúci útorok, kedy sa bude hlasovať, alebo potom aj v rámci toho začiatku roka, kedy sa to všetko vykryštalizuje a budeme vedieť, či tie predčasné voľby budú, nebudú, alebo kedy budú zhruba, budeme tušiť, tak aby sme sa na to pripravili čo najlepšie. Nezávidím vám, milé dámy, úlohu, ktorá vás v tejto kampani čaká, ale inak páni, na tom nie ste oveľa lepšie, lebo úlohou žien v republike, myslím v dobrom slova zmysle, úlohou žien v republike je ukázať slovenskému národu, Slovensku, že ženy v politike to nie je Nikolsonová, to nie je Jurinová, alebo ako sa volá tá Remišová, to nie je Kolíková, to nie je Čaputová, to nie je Lejenová, ale to sú normálne slušné vlastenky, inteligentné ženy, ktoré dokážu viesť štát, svoje regióny, svoje úrady zodpovedne a v prospech všetkých Slovákov, ako matky vedú svoje rodiny. Milí páni, na tom nie ste oveľa lepšie, tak sa nesmiete, lebo našou úlohou zase bude ukázať
slovenskej verejnosti, že chlapi v politike to nie je Matovič a Pročko, ale dá sa to robiť aj lepšie. Takže všetkých nás čakajú veľké výzvy a na druhej strane si povedzme, že kto by to mal zvládnuť lepšie ako my. Pri všetkej skromnosti, kto by to mal zvládnuť lepšie ako Hnutie Republika, ktoré za ten rok a pol má najlepšie naštartovanú tú štartovaciu pozíciu do tejto kampane. Máme europoslanca, máme poslancov Národnej rady, máme zastúpenie v regiónoch, máme odborné týmy, máme skvelú ženskú organizáciu, mládežnícku a rozbiehame seniorskú organizáciu, ktorú predstavím v najbližších dňoch. Budeme mať perfektný, a tým myslím naozaj perfektný vlastenecký program vypracovaný so špičkovými odborníkmi a v blízkej dobe príde pravdepodobne aj k nejakým ďalším oznámeniam, ktoré ale nechcem teraz naznačovať, lebo už samotné naznačenie by mohlo pokaziť celé to načasovanie a tieto veci, ale naozaj verte tomu, že nikto zo národných strán to nemá naštartované lepšie v tej kampani ako my. Pozrite sa na našu konkurenciu, na SNS-ku. Majú europoslancov, majú poslancov. Majú zopár starostov a inak o nich nepočuť. Pozrite sa na iné národné strany, maličké straničky, polpercentné, percentné. Len by chceli byť v takej kondícii, ako sme my. A to hovorím pri všetkej pokore a pri všetkej skromnosti, len preto, aby sme si uvedomili, že má zmysel na tom pracovať, že máme na to, aby sme reálne uspeli a reálne zmenili to Slovensko. A poprosím vás, toto tlmočte vo svojom okolí, toto hovorte všetkým svojim známym. Nech sa nemotajú v slepých uličkách po kadejakých tých mikrostraničkách 0,01% 20-ročných, kadejakých skrachovaných, ktoré nemajú budúcnosť, ale nech sa pridajú k Hnutiu Republika, k hnutiu, ktoré to má naozaj perfektne naštartované a ktoré je pripravené zmeniť Slovensko k lepšiemu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, teším sa na diskusiu a prajem príjemné posedenie pri tejto konferencii, milé dámy a samozrejme tí páni. Ďakujem. Teraz poprosím pani Michalu Gánovskú z jej prejavu. Tak ja sa síce budem asi opakovať, ale ešte raz vás privítam, vážené dámy, vážení páni. Samozrejme, špeciálne som rada, že máme tu dnes takéto mužské zastúpenie. Ďakujem predsedovi za otvorenie tohto prvého reprezentatívneho spolku, teda snemu spolku žien. A teraz, keďže je tá príležitosť, ja by som v prvom rade chcela poďakovať nášmu predsedovi, doktorovi Milanovi Uhríkovi za to, že za rok a pol postavil tak schopné politické hnutie. Vidím za tým veľkú a tvrdú prácu, lebo inak sa to nedá. Politika je veľmi tvrdý chlebiček a preto sme všetci tu, pretože mu dôverujeme a dôverujeme tejto strane. Ďakujeme pekne, predseda. Moja kolegyňa po mne potom bude hovoriť o význame konzervatívnej strany a ako by tá strana mala fungovať, ale ja sa k vám dnes prihováram ako žena, ktorá pôsobí v podstate v politike a takisto ako predsednička Spolku žien. Spolok žien v rámci politickej strany to nie je len nejaký klebetný krúžok, ako si mnohí myslia, ale takéto inštitúcie formujú ženy, ktoré sú ambiciózne a ktoré chcú v politike niečo dokázať, chcú niečo zmeniť. A preto sa organizujú v takýchto spolkoch, ako je ten náš. Ja môžem s radosťou teraz povedať, že od leta sa tento spolok veľmi zmenil, prešiel obrovským progresom a samozrejme to nie je koniec. My naďalej expandujeme a rozširujeme sa. Takisto ženy sa zgrupujú preto, lebo chcú spoznať rovnako orientované priateľky, kolegyne a takisto, ako som spomínala, chcú niečo zmeniť, čo sa týka slovenskej politiky. Spolku žien republiky sa môžeme pochváliť, že máme odborníčky z oblasti školstva, zdravotníctva či farmácie. A všetky nás totižto spája jedna vec. Chceme spoločne zmeniť Slovensko k lepšiemu. To nás spája. A nie sme tu len matky a pracujúce ženy, ale chceme svoj voľný čas dať politike na to, aby sme mohli zmeniť budúcnosť našich detí. V politike sú totiž momentálne ženy, ako spomínal už predseda, ako Remišová, Nikolsonová, Cigániková, ktoré sú doslova hanbou slovenskej politiky. A my to chceme zmeniť. My chceme prezentovať Slovensko s hrdosťou, profesionalitou a tak, aby sa nikto za nás nemusel hanbiť a samozrejme dodávať do politiky takú ženskú, jemnú energiu a iný pohľad na vec. My sme tu teda práve preto, aby sme to všetko zmenili. Aby z radou konzervatívnych politických strán vzýšli národne zmýšľajúce nové tváre a nové političky. Postavenie žien v politike je veľmi dôležité, najmä z hľadiska tém, ktoré sa týkajú hlavne žien, povedzme,
problém znásilnenia alebo problém interrupcií a v podstate pri takýchto témach by mali aktívne spolupracovať ženy aj na tvorbe zákonov. Spolok žien samozrejme ale nesmie pôsobiť ako nejaký feministický spolok, čo teda ani nechceme, preto som veľmi rada, že vždy na akciách máme zastúpenie aj týchto pánov a našich členov, pretože cieľom toho všetkého je, aby sme sa spoznávali, aby sme spolupracovali, aby sme si vymieniali informácie, motivovali sa a samozrejme sa povzbudili. Takisto ako predseda vravel, že budeme čeliť, dúfajme, budúci rok predčasným voľbám, my musíme fungovať ako celok. Pretože ináč sami nezmôžeme nič. My musíme cítiť tú podporu, že pracujeme pod značkou Republika. Spolo žien je v našom hnutí pomerne teda novým prvkom. Ako predsedníčka by som teda rada predniesla pár bodov, ktoré nám pomôžu rozvíjať sa budúci rok a samozrejme ďalej expandovať. Takže v prvom rade chcem budúci rok zamerať na osobné stretnutia. V tejto súvislosti som už dlhšie diskutovala s našimi členmi alebo okresnými predsedami na priestoroch. To znamená, že budeme robiť rôzne akcie v rôznych kútoch Slovenska, aby sa vedel každý dostať na akciu. No a ja verím, že každý si teda nájde čas, nebudeme to orientovať len povedzme na východ alebo len povedzme na Bratislavu. Takže ak niekto zmeška jednu akciu, tak bude mať potom možnosť prísť na tú ďalšiu akciu. Takže toto je určite prvoradý cieľ. Stretávky osobne a na rôznych miestach, aby sa dalo kdekade docestovať. Nie je to totiž to jednoduché v dnešnej dobe. Nájsť si aj čas, aj v podstate peniaze na tú cestu. Takže je to určite priorita číslo 1. Na jar takisto potom chystáme medzinárodnú akciu, teda s medzinárodnou účasťou, kde očakávame aj politikov z našich spriateľnených strán, no a konkrétne z Poľska, Čiech a Rakúska. Takže bude to na vyššej takej medzinárodnej úrovni a sme veľmi radi, že budeme takto expandovať v podstate na tú vyššiu profesionálnu úroveň, aby aj ostatné spriateľné strany videli, že fungujeme a takisto, že fungujeme aj v rámci spolkov, nielen v rámci hnutia. Ďalším cieľom je dostať spolok do väčšieho povedomia cez sociálne siete. Samozrejme, naša stránka už zaznamenala viac ako 1000% náraz, čo je úžasný výsledok, ale stále by som povedala, že je to málo. No a v tejto súvislosti zase plánujem akýsi workshop tu s okresným predsedom z Prešova, s Palim Multáňom, ktorý sa zase vyzná do marketingu, takže vie každému poradiť, ako sa prezentovať cez tie sociálne siete. Samozrejme, spojím to aj s mojím, dá sa povedať, workshopom, a kde prispiem svojimi vedomosťami, ako vystupovať na verejnosti, ako natáčať videá, takže tak, aby sme sa vedeli sami ďalej prezentovať, samozrejme, pretože aj tie voľby idú, tak bude treba aj kampaňovať už tak podprahovo. A takéto workshopy budú určite veľmi prínosné budúci rok. No a ďalším cieľom je, aby sa ženy viac zapájali do odborných tímov. My máme veľmi schopné odborné týmy, čo sa týka Hnutia Republika, a ja budem veľmi ráda, keď v každom týme budeme mať zastúpenie žien, pretože, ako som spomenula, máme tu odborníčky, máme tu ženy, ktoré chcú pracovať a ktoré majú množstvo nápadov a treba to samozrejme využiť. Cieľom aj spolku, aj tejto našej spolupráce je, aby sme boli ako partneri. Nie aby sme pracovali samostatne, ale aby sme boli partneri s našimi mužskými kolegami, a preto aj tie odborné týmy bude treba rozšíriť. No a takisto aj prácu na väčšej profesionálnej úrovni. Tak. Výmena informácií je totiž na nezaplatenie. No a ešte raz sa teda vrátim k tomu prvotnému cieľu, ktorým je to osobné stretávanie sa. Ja si myslím, že už aj dnešné stretnutie ukázalo, že si vieme vymeniť rôzne informácie, že sme na jednej lodi, že vieme spolupracovať. Mňa osobne toto stretnutie veľmi namotivovalo na ďalšiu prácu a nesmieme rozdielovať, či je to východ alebo západ. My sme jeden kraj, a to je slovenský kraj. No a ešte sa prihovorím teda na záver k ženám. Každá z nás prišla do tohto hnutia pre nejaký dôvod. A ja som tu ako prostredník pre ženy, ktoré sa chcú ďalej ambiciózne rozvíjať, vzdelávať sa. Ja som tu, aby som pomohla každej z vás, ak sa bude chcieť ďalej prezentovať a samozrejme aj odborne pomôcť.
Takže v tomto smere som veľmi rada, že sa spoznávame aj osobne a bojujeme ďalej, pokračujeme ďalej. A takisto ako niekedy naši slovanskí predkovia fungovali, že stále po boku slovanských bojovníkov stáli ženy, tak aj my chceme takto plnohodnotne prispievať a fungovať v rámci Hnutia Republika. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. A teraz by som veľmi rada predstavila Silviu Kulašik, ktorá to dnes síce aj moderuje, ale Republiková rada ju schválila na môj podnet ako podpredsedničku Spolku žien, čiže bude môjim zástupcom a v podstate aj styčným bodom, ale chceli sme to trošku dať na takúto oficiálnu úroveň. Takže Silvia, oficiálne ťa teraz predstavujem ako podpredsedničku Spolku žien a gratulujem. Ďakujem. Michala, ďakujem za dôveru. Pán predseda, ďakujem za dôveru tiež. Poprosím, Pálko, dáš mi tú konzervatívnu politiku, alebo dáme tie fotky na to. Vážení priatelia, mnohí ma nepoznáte, s mnohými mám veľmi dobré priateľské vzťahy, tak ja som si pripravila také fotografie, ktoré som vlastne urobila pre mojich rodičov, ktorým jedného dňa položili otázku, že čo robíš vlastne celý deň. Tak ja som im tieto fotografie zarámovala a dala som ich v obývačke, aby teda mali o tom aj dôkazy. Tuto je fotografia z mojej práce s frakciou Identity a demokratie, je to Salvini, ako ho poznáte, je to robené v Miláne na jednej súkromnej akcii. Druhý, prosím. Toto je v Národnej rade, prišiel predseda AFD s poslancom AFD. Samozrejme, nikto nebol ochotný ich prijať, tak som ich previedla po Národnej rade. Mali sme skvelú akciu. Tu na som na konferencii AFD, je to taká troška štilizovaná fotka. Toto je predseda frakcie Saska AFD. Tento obrázok som vybrala z toho dôvodu, že v Sasku AFD, čo znamená Alternatíva pre Nemecko, dosiahla najvyšší možný percentuálny počet, a to 35,6%. Neuveriteľný výkon. Áno, tuto je v Saskom, mala som možnosť rozprávať v Saskom zemskom zastúpení. Toto je Tino Chrupala, predseda AFD počas svojej volebnej kampane. Ten bohužiaľ leží, to je pán biskup z Ríma. Toto je na diplomatickej pôde, sa dá povedať. To sú dvaja zástupcovia strany Slobodných v Rakúsku, to je generálny tajomník a hovorca pre obranu. A tu na som na konferencii, to je veľmi pekná sála v nemeckom Bundestagu. Sú tam pravidelné stretnutia na rôzne zaujímavé témy, kde sú pozvaní ľudia nielen zo spriateľených strán, ale aj také okrajové. Tuto je Marie Le Pen, to je v Prahe. Toto je, dúfam, že budúci starosta Viedne alebo primátor Viedne. A toto je v Bruseli v parlamente. A to je ešte konferencia. A toto robím tiež, že sedím sem tam a dvíham ruku. Dobre, ďakujem. To bolo také krátke predstavenie, len aby sme si to tak približili. Čiže, vážené dámy, vážení páni, môj dnešný príhovor je na tému konzervatívna rodinná politika a jej výzvy. Môžem ťa poprosiť ten slajd? Toto je veľmi pekný obraz od maliara Manesa. Nie je tam síce vidieť tie písmená, ale nemohla som odolať. Je to tak pekná, malebná rodinka, že som to chcela ukázať v tejto predvianočnej atmosfére. Chcela by som povedať, že rodinná politika je jednou z veľkých tém spadajúcich pod agendu otázok týkajúcich sa ženskej problematiky ako takej. Ja by som povedala, že my konzervatívne zmýšľajúci ľudia to vnímame jednoznačne ako sväzok muža a ženy. Preto dnes nechcem hovoriť o anomáliách, ktoré nám tak intenzívne vnucujú mass media, že v rámci pôsobenia súčasného mediálneho imperializmu, a to až tak, že keď sa povie rodina, automaticky myslíme na nejaký alternatívny zväzok. Čiže dáš ten slide ešte predtým, prosím.
Čiže keď sa pozrieme, vlastne je toto. Dobre, tak. Čiže keby sme sa pozreli na tú peknú rodinku, tak určite nikoho z nás nenapadne nejaký súbor osôb v rôznych igelitových vreciach alebo niečom podobnom. A dnes chcem rozprávať o normálnej rodine a o dobrej politike, ktorú si táto inštitúcia zaslúži. Moju prednášku som rozdelila do troch častí. Úvodom poviem niečo o konzervatívnej politike ako takej, v druhej časti si povieme o vývoji európskeho modelu rodiny a na záver sa budem zaoberať výzvami, ktoré nám prináša súčasná situácia. Nakoľko moja prednáška nie je priamo politickým statementom, má skôr analytický charakter, budem ju väčšinou čítať. O rodinnej politike považujem za potrebné rozprávať aj z dôvodu, že táto základná a trvale najstabilnejšia inštitúcia našej spoločnosti je systematicky destabilizovaná rôznymi nepriaznivými javmi, čomu rozhodne treba zabrániť. Na základe toho, že naše hnutie Republika sa hlási ku konzervatívnym politickým hodnotám, budem prirodzene hovoriť o konzervatívnej rodinnej politike. Položíme si teda otázku, čo tvorí podstatu konzervatívnej politiky ako takej. Teraz máme ten slide. Konzervativizmus je jedna z troch veľkých politických ideológií konštituovaných v 18. a 19. storočí, tak ako socializmus a liberalizmus. Na rozdiel od týchto nie je však ucelenou politickou ideológiou, je skôr postojom a je definovaný ako spôsob myslenia. Tam sme mali kúsok miesta, nakoľko máme zakladajúci s ním spolku žien, tak som vybrala jednu významnú političku, Margaret Thatcherovú, ktorá patrí za skutočne konzervatívnu. Keď teda chceme hovoriť o konzervatívnej rodinnej politike, musíme si najprv vyjasniť rôzne médiami udržované nedorozumenia. Ako politický smer nie je za udržovanie pomerov ako v minulosti, ale za prirodzený vývoj, a hlavne, aby iniciované zmeny boli reverzibilné, čo znamená, aby sa chybné rozhodnutia dali napraviť. Konzervatívna politika ďalej preferuje osobnú slobodu, ctí si tradície, vlastenectvo je neodmysliteľnou súčasťou tohoto životného postoja. Ďalej má silný vzťah k budovaniu súkromného vlastníctva ako formy sociálneho zabezpečenia, preferuje konkrétne názory a z histórie získané skúsenosti. Uznáva autoritu so zreteľom na prirodzenú rozdielnosť. Poprosím ťa ďalší slajd. Sem som zaradila tento obrázok. Je to niečo, čo poznáme z autobusu a z vlaku. Je to vlastne pekný príklad praktizovania konzervatívnych hodnot v praxi. Máme situáciu, keď máme rovnaký cestovný lístok, rovnaké volebné právo, napriek tomu uprednostníme osoby, ktoré miesto na sedenie potrebujú viac. Jednoducho v rámci slušného chovania. Dáme si ďalší slajd. Konzervatívna politika, ako bola historickým vývojom definovaná a konštituovaná, je priamým opakom radikalizmu. A toto je jedno z nedorozumení, o ktorých by som tu chcela hovoriť. Čiže každý, kto nazýva konzervatívnu stranu radikálnou alebo extremistickou, má nejaký kognitívny problém, alebo ho smelo môžeme nazývať hlupákom. V politike ich máme dosť, menovali sme ich tu aj osobne. Pre objasnenie, pojem extrémizmus sa začal používať v nemeckom právnom prostredí ako zvýraznenie formy radikalizmus, a to v roku 1973 pre potreby súdnictva. Tento pojem bol definovaný ako fundamentálne popieranie demokratickej ústavnosti štátu. Paradoxne, konzervatívny postoj si ctí ústavu, štátnosť a vlasť. Ďalšia mylne vnímaná skutočnosť je, že konzervatívna rodinná politika je namieru šitá pre nejakú ideálnu len úplnú rodinu. Nie je to tak. Konzervatívna rodinná politika sa týka samozrejme aj samostatne existujúceho rodiča, intenzívne sa venuje ochrane nenarodeného dieťaťa a v neposlednej rade zabezpečuje aj osirelé deti. Tak, ako je cieľom socialistickej politiky dosiahnutie majetkovej rovnosti v spoločnosti, konzervatívna politika sa orientuje na rovnosť pred zákonom. Pre naše potreby dnešnej témy môžeme poukázať na princíp egality, teda rovnosti medzi partnermi. Jedným z cieľom konzervatívnej politiky je čo najmenej štátu v rodine. Na rozdiel od socialistickej alebo liberálnej politiky sa konzervatívna politika stará o rodiny, nie do rodiny.
Čiže v prvom bode reflektuje prirodzenú tendenciu k starostlivosti, podporuje projekty, ktoré si rodina sama kreuje, uvedomuje si dôležitosť ekonomickej stability. K prvému bodu. Prirodzená starostlivosť znamená involvovanie starých rodičov do výchovy, interakciu širšieho príbuzenstva, ako aj opateru z nevyhodnených osôb a seniorov v kruhu rodiny. Projektami sa myslí napríklad vzdelávanie detí, plánovanie podnikania, plánovanie prestavby domu či bytu na bezbariérovi, skrátka čokoľvek rodina potrebuje. Pri téme ekonomickej stability má konzervatívna rodinná politika dvoch protivníkov, a to v podobe socialistického prístupu, ktorý má tendenciu k neustálemu zvyšovaniu daní v mene akéhosi všeobecného blaha, čím destabilizuje ekonomický priestor. Peniaze daňových poplatníkov, ako vieme, končia len zriedka tam, kde majú. Aktuálne máme z dielne Bruselu, to je krásny príklad, celoeurópske zavedenie korporátnej dane, ktoré vetuje jedine Maďarsko s poukázaním, že to ohrozuje pracovné miesto. Je zaujímavé, že v Maďarsku si je vláda toho vedomá, na Slovensku nie. Ďalej máme liberálny prístup, ktorý sa manifestuje v rôznych systémových abstraktnostiach, ako je napríklad Green Deal, gender, klimatická hysteria, mýtu, tolerovanie a podporovanie ilegálnej migrácie a v neposlednom rade aj embarga na kúpu energie a tak ďalej. Všetky tieto zásahy do prírodzeného prostredia prispievajú zdražovaniu a k tvorbe inflácie, taktiež skrytej inflácie. Nielen, že kupujeme drahšie, ale kupujeme stále menšie balenia. Toto sa hlavne týka rodín s malým príjmom. Oficiálne sa aktuálna inflácia uvádza okolo 10%. Pri pohľade na jednoduchý účet zo samoobsluhy nám je jasné, že sme túto hranicu už dávno prekročili. Týmto sme pozvolne prešli na tému rodina a štrukturovanie. Z pragmatického pohľadu definujeme rodinu ako sociálny útvar, sociálnu skupinu či primernú skupinu. Na druhej strane vnímame rodinu ako veľmi emotívnu tému. Rodina nám prináša veľa radosti a aj veľa starostí. Rodina je pre nás nielen sociálnou skupinou, čiže formou emotívneho, inštinktívneho nadviazania, ale aj formou sociálneho zabezpečenia postaveného na vzájomnosti a vzájomnej zodpovednosti a ako taká je kľúčová pre tvorbu našej identity, nášho postoja voči životu a spoločnosti. S rodinou sa zaoberáme každodenne, tak povediac od rána do večera, a ako by povedal Stanislav Šipka, podaktorí aj v noci. Zvlášť tí, čo deťom rastú zuby. V dnešnej prednáške by som chcela priblížiť iný, nie tak každodenný uhol pohľadu na túto kľúčovú tému. K tomu si musíme položiť otázku, prečo je forma našej rodiny práve taká, ako ju poznáme a v čom spočívajú výhody nášho spôsobu tvorby rodiny. Ako vieme, v minulosti sa vyvinuli rôzne kultúry, rôzne spôsoby prežitia, väčšinou ovplyvnené klímou. Máme ľudí, ktorí dokážu žiť na Sahare, máme ľudí, ktorí dokážu žiť vo väčšnom lade. Pozrime sa na kultúry, ktoré boli pre náš vývoj relevantné. Napríklad jedna z najstarších kultúr v Ázii, na základe extrémnejších poveternostných podmienok ako v Európe, sa v Ázii vyvinul koncept veľkorodiny, ktorá je konštantne úspešná v udržaní svojho percentuálneho podielu celosvetového počtu obyvateľstva. Zoberme si okolo roku 1000, ktorý je aj pre nás relevantný, bol podiel azijského obyvateľstva 60%, v roku 2000 opäť 60%, len nás bolo všetkých viac. Sever Afriky vsadil na poligámiu, ktorá sa ďalej kultúrne a právne definuje v islamskom náboženstve. Tento model má skreslenú štatistiku úspešnosti hlavne z toho dôvodu, že ekonomika tohoto priestoru je ovplyvnená profitovaním z obchodu s energiami. Európa kreovala už v dobe pred prijatím kresťanstva dvojgeneračnú formu rodiny. Hovoríme o Európe od Portugalska po Ural. Nemáme na mysli hranice Európskej únie, ale skutočné geografické hranice Európy. Archeologické výskumy dokumentujú štandardné obydlie v Európe v dobe po ukončení stiahovania národov a v dobe prijatia kresťanstva na 12 až 16 štvorcových metrov, čo môže znamenať priestor pre 4 až 5 ľudí, teda na žiadny pád nie veľkorodina. Európska dvojgeneračná forma spolužitia sa dá podľa štrukturovania ďalej nazvať aj neolokálna. Neolokálna rodina neznamená nič iného ako to, že manželia sa po svadbe presťahujú do nového obydlia.
Pre doplnenie máme ešte variantu patrilokálnu, keď sa stiahujú k ženichovým rodičom, alebo matrilokálnu, keď sa stiahujú k manželkyným rodičom. Ženka, poprosiť ďalšiu. Neolokálna rodina, ktorá sa v Európe začala vyvíjať posledných tisíc rokov, má korene v rímskom práve a šírením kresťanstva sa stala hlbokou integrovanou súčasťou našej identity. Príchodom našich vierozvescov Cyrila a Metoda v roku 863 sa na našom území šírilo nielen kresťanstvo, ale aj právne normy, definované ako zákon súdny ľuďom, v ktorom čas 30 sa nazýva o manželoch. Definuje mimo iné monogamiu a zákaz rozchodu. Na rozdiel od iných kultúr, ktoré sme spomínali, prinieslo kresťanstvo aj ochranu dieťaťa, čo bolo pre náš ďalší vývoj dôležité a ďalej tento zákon súdny ľuďom neobmedzuje mobilitu. Tento model sa šíril aj vo východnej Európe, kam prichádza kresťanstvo do roku neskôr, a to v roku 988, keď sa knieža Vladimír nechal pokrstiť a hneď aj s poddanými. Do platnosti potom prichádza ekvivalent zákona súd ľuďom Ruská pravda, ktorý ale odlišne definuje možnosť mobility, upevňuje gerontokratické postavenie autority. Považujem to za dôležité spomenúť, nakoľko sme s východným priestorom v súčasnosti akutne konfrontovaní. Môžeš dať tú mapku? Táto mapka nám ukazuje veľmi zaujímavú skutočnosť. Ide tu o vývoj našej rodiny ako takej, nášho spôsobu života, našej životnej úrovne. Táto línia je postavená veľmi netradične medzi Petrohradom a medzi Triestom. Nedelí Európu na čiernu a bielu. My ako Slovensko sa nachádzame v tzv. Hybridnom priestore. Ale aby sme si povedali, Rakúsko, Švajčiarsko a zvlášť alpské krajiny sa v tom priestore nachádzali tiež. O čo tu ide? Ide tu o vývoj našej spoločnosti, ide tu o vývoj remesiel, ide tu o vývoj priemyslu, čož nám všetkým, ako vieme, aj rodinám zabezpečuje istú životnú úroveň a predurčuje nám určitý spôsob života. Keď sa nad tým zamyslíme, že čo sa stalo, že tento zlom v Európe vznikol, musíme si pripomenúť trocha z histórie, že dlhodobo od roku 1200 bol východ Európy ovplyvňovaný mongolskými vpádmi. Ich ukončenie je až v roku 1472, čiže môžeme hovoriť o 350 rokoch. Situácia na juhovýchode Európy, preto tam máme aj Grécko a máme tam v podstate Juhoslávia, Rumunsko, Bulharsko boli tiež s týmto poznačené. To sa týka osmanských vojenských výprav, boli trochu neskôr, 1683 ukončené bitkou pri Viedni. Je to dôležité povedať, lebo blíži sa nám výročie bitky pri Mohači a keď si predstavíme, že ako skutočnosť táto skutočnosť ovplyvnila juho- a stredoevropský vývoj a ako turecké vojny zdržali vývoj na Slovensku a boli 150 rokov, 10 tisíce ľudí boli odvlečení do otroctva, čo sa dneska nespomína, a straty na životoch sa pohybovali v extrémnej percentuálnej hranici až likvidačného charakteru, vieme si predstaviť, ako mali krajiny na východ od tejto línie ťažkú situáciu po 350 rokoch drancovania Zlatou hordou. Pozrime sa na ďalšie ukazatele. Táto línia nám ukazuje priebeh hranice medzi priestorom, v ktorom sa rozvinuli cechy, a remeselná kultúra vzdelávania. Dnes to nazývame v praxi duálne vzdelávanie. Slovensko je opäť medzi priestore, ale stále v lepšej situácii. Remeslá boli, ako vieme, predvojom priemyselnej revolúcie, čo je pre nás dôležité, vyžadovali si mobilitu. To znamená, učeň, tovariš sa vyučí, odchádza na skúsi. Majster sa usadí v inej lokalite, doplní chybajúci segment. Na rozdiel od západného priestoru, vo východnom priestore z pochopiteľných dôvodov sa nerozvinuli cechy iba v okolí Petrohradu, za čo vďačíme zvračia Rusy viac menej cárovi Petrovi I. Musím ešte povedať jeden zaujímavý dátum k tomuto. Keď si predstavíme, že v Európe končí na východe teror ázijského charakteru, môžeme povedať, skoro v tej istej dobe, o 2 roky neskôr, zo Španielska vypláva loď Santa Maria s Krištofom Kolumbusom smerom objaviť nový svet, k
ktorý znamenal prísun kapitálu v tej dobe až nekonečný. Čož podporilo rozdielnosť vývoja rodín, kvality rodín, remesiel v Európe. Podnes máme presne túto istú situáciu, tá krivka je tam presne identická a je to aj dôvod, prečo mnohé rodiny odchádzajú zo Slovenska, odchádzajú do lepších podmienok. Čiže je to tiež jedna z veľkých víziev, k tomu prídem, aby sme teda na Slovensku zohľadnili to, čo treba podporovať, čo tie rodiny na Slovensku aj môže udržať. Ja by som ešte povedala, že v tej neologickej forme rodiny je to, že na rozdiel od veľkoazijskej rodiny alebo rodiny so viacerými ženami, má naša rodina väčšiu mobilitu. Je to veľké plus, je to ale aj veľký strašiak, čo znamená, že keď nie je tá ekonomická situácia žiaduca, tá rodina sa pohne. Vďaka tejto mobilite bola na druhej strane možná vôbec priemyselná revolúcia. Teda veľmi skrátene povedané, že za lepšími ekonomickými podmienkami sme ochotní stiahovať sa aj dnes. Alebo z ekonomických dôvodov zostať tam, kde sme. A to sme už pri výzvach pre politiku. Môžeme teda zhrnúť, že na Slovensku sme konfrontovaní s rodinou, ktorá má tradíciu vyvinutú na základe našich životných podmienok, je zakotvená v našej viere a z nej odvodených princípov práva a na základe našich kolektívnych historických skúseností praktizujeme hybridnú formu opatery medzi dvoj- a viacgeneračnou starostlivosťou. Aké sú teda výzvy pre dobrú konzervatívnu politiku? V prvej rade si musíme uvedomiť našu individuálnu situáciu ako občania Slovenskej republiky. Doterajšie vlády sa pokúšali kopírovať iné krajiny, a to len v podobe fragmentov politických programov. V kontexte uceleného volebného programu tieto riešenia nedávali zmysel. Druhý bod, musíme vychádzať z reality a brať do úvahy všetky jedinečné ukazatele našej národnej identity. Ďalej, reflektovať ekonomickú situáciu a podporiť rodinu v jej zraniteľných fázach. V neposlednom rade sústrediť sa na riešenie reálnych problémov. Ďakujem vám za pozornosť. A teraz by som poprosila Moniku Piloni, aby nám povedala jej príspevok. Vážení přítomní, dámy a pánové, dovolte mi na úvod vyslovit především poděkování za vaši pohostinnost a za to, že mohu v těchto dnech, můžu se těšit z krásy vašeho kraje. Především si i vážím přátelství lidí, kterých jsem zde poznala. Mám tu čest v roli speakera u Svobodného rádia ve studiu Itálie v České republice šířit zajímavé a důležité informace. To je, abych řekla něco v rychlosti o mně. Co se týče těchto informací, mnohé z nich by se k lidem mainstreamem ani nedostali. Já tak to považuji i za jakousi formu poslání. Mimo článků v různých alternativních médiích jsem měla tu čest i být hostem Kulturblogu. To musím zmínit. A svoboda slova, svoboda projevu je pro mě tedy jeden z hlavních témat. Takže já jsem v rychlosti na doporučení tady Silvie, která si udělala krásnou fotografickou prezentaci, vylovila něco, co jsem našla, takže tady jsem v akci jako novinář. Miluji právě to, když mohu se zúčastnit akcí, kde je spousta lidí dobrého a zdravého rozumu. Jo, takže tady to je stále stejné akce s Matejem Salvínem, se kterým jsem pak nahrávala menší poselství. A další věci, které mám ráda, jsou například vykonávání novinářské činnosti na konferencích, jako byla třeba tam ta ID. Toto je důležitá fotka, protože tímto chci vlastně dát takové to poselství té úcty a stále šíření toho vlastenectví a té vzpomínky na naše předky, kteří padli za to, aby jsme mohli žít v míru, aby jsme mohli žít lépe než oni, což teda poslední dobou bohužel nám ve spousta vládách hodně lidí kazí a musím říct, že dokonce jsou tak nebezpeční, že ten pocit toho ohrožení tady máme dneska všichni. Takže tady je několik fotografií zpětních aktů,
kterých já se zúčastním, toto jsou pěkné akty v Ruzinských kasárnách 28. října. Tady je například, předtím jste viděli šéfa SPD Tomia Okamuru, pak tady je Jiří Kobza, také poslanec SPD. Jsou to lidé, kteří chodí často na tyto akce. Toto je zase jiná pětní akce, to je na italském hřbitově v Milovicích a tento pětní akt uspořádala italská ambasáda a zde jsem zase já na druhou stranu pozvala právě Český svaz bojovníků za svobodu, se kterýma se vždy právě v České republice těch pětních aktů účastním, tak tamhle jste mohli vidět za mnou paní doktorku Millerovou. Tady to je třeba jedna akce, také z 28.10., kdy jsem fotila fotky Jiřímu Kobzovi a tady jsem zachytila, jak vidíte, obě dvě důležité vlajky našich národů. Takže tato fotka se mi moc líbí. Zde semináře, tamhle vidíte například kandidáta na prezidenta, je to kandidát SPD na prezidenta Jaroslav Bašta. Já jsem se zúčastnila, je to týden asi, Itálii na večeři italské ligy, Salviniho ligy a oslovila jsem tam několik žen v rámci mé reportáže pro Svobodné rádio a shodou okolností se to velice hodí opravdu i na tuto konferenci, která je velice důležitá, jak už jsme slyšeli. A takže já bych vám citovala ten překlad. Jsou to tři různé úrovně. Oslovila jsem vedoucí mladické sekce Padovy, potom europoslankyni ligy a potom řeknu šéfku, něco podobného jako tady Michala, tak my tam máme ve Venetu, kde žiju, v Benátském kraji, zase asociaci benátských žen. Takže to budou tři různé pohledy a uvidíte, že na každé té úrovni každá z těchto žen na stejnou otázku odpověděla trošku jinak, i když dá se říct ve smyslu stejným, ale samozřejmě z toho hlediska právě o čem ona v tu chvíli, nebo o co se zajímá a na čem pracuje. Takže já bych sem začala tou mladickou sekcí. Je to překlad, takže dívka se teda jmenuje Francesca Picciolo a ta mě teda tady řekla, že samozřejmě všechny zdraví posluchače, bylo to do rádia, takže každopádně to platí i na vás. A je to opravdu podsta. Cituji tedy, jmenuje se Francesca Picciolo, je mi 28 let a jsem koordinátorkou mládežnické sekce z Padovy Lega Giovanni di Padova. Nedaleko Benátek tato frakce působí a jenom abych to úplně upřesnila, kromě toho, že je koordinátorkou mládežnické sekce nebo ligy z Padovy, je také radní ve své obci a přináší své zkušenosti mladé dívky, která se stala vlastně radní ve svých 25 letech a je členkou Salviniho ligy od svých 18 let. Takže tady vidíte, že ta mládežnická sekce je velmi důležitá a opravdu, jelikož Salviniho liga je velmi už dlouho působící strana, tak tam už opravdu ta mládežnická sekce funguje opravdu mnoho let. No a tady se Francesca zmiňuje dále. Chce říct teda nebo zopakovat, že je skutečně důležité mít mladé lidi v politice. Bohužel mladé lidi někdy politika příliš neláká. Nechtějí se angažovat ve zlepšení země, ve které žijí a světa kolem sebe. Z toho důvodu věřím, říká Francesca, že přítomnost mladých lidí je nezbytná jak pro získání nové energie, nových nápadů, tak i pro vztahy s jinými zeměmi. Víme, kolik mladých lidí je otevřených, mají vazby se světem, mladí lidé cestují a poznávají nové kultury a také si odnášejí ze země svou identitu, přičemž asi ale udržují své kořeny ve své zemi, kde se narodili. Z tohoto důvodu považuji mladé lidi za skutečně zásadní pro spolupráci mezi jednotlivými zeměmi. Ještě jednou vám děkuji za příležitost, kterou jsem dostala, říká Francesca, a přeji opravdu pěkné pokračování a kdo ví, třeba se tady někdy i setkáme v rámci nějaké spolupráce. Druhá osoba, která teda zase ze svého hlediska na stejnou otázku odpovídá, je europoslankyně ligy Paola Guidoni.
Takže prezentuje se, jsem Paula Guidoni a jsem poslankyní Evropského parlamentu Lega za volební obvod Severovýchod. Okres zahrnuje 4 regiony, Friuli, Venecia, Giulia, Veneto, Trentino, Alto Adige a Emilia Romagna. Konkrétně jsem Padovana, teda z Padovy přímo pochází, a nejdříve vlastně zdraví všechny přítomné posluchače ze Slovenska i z České republiky. Takže zase je to osobnější. V rámci Evropského parlamentu se zabývám zemědělstvím. Toto je podle mého názoru zásadní téma pro celou Evropu, nejen pro můj region, kterým je Benátsko, kde je zemědělství hluboce zakořeněno v populaci. Je to podle mého názoru důležité pro celou sjednocenou Evropu. Je to proto, že zemědělství souvisí s naším původem, s našimi tradicemi, s naší kulturou. V tomto smyslu se domnívám, že spolupráce mezi všemi státy je zásadní, ať už jsou součástí Evropské unie nebo mimo Evropskou unii. Paula Guidoni dále říká, že se domnívá, že by měla existovat mezinárodní spolupráce, abychom na jedné straně v každém případě zachovali naše zemědělské podniky a na druhé straně zaručili spotřebitelům kvalitní produkty. Zvláštní pozornost musí být věnována otázce životního prostředí, tedy důslednému využívání všech, které mohou být chemickými složkami. Takže vlastně tady se zmiňuje o tom, aby jsme teda si dávali pozor vlastně na to, co jíme, a tady se dostáváme zase na tu naši identitu, aby jsme hlavně každý z našich států se nejdříve snažili naše produkty a samozřejmě spolupráce a tak dále, ale aby tam byla i ta kvalita. Patří to k životu, ke všemu, co děláme. To by byl ten pohled europoslankyně, která působí v tomto spektru, a na stejnou otázku, co se týče působení žen, nebo co dělá vlastně žena dneska v politice a jak ona vidí tu mezinárodní spolupráci, tak ona ji vidí spojenou na svoji práci. No a máme zde další, nebo poslední, a to je Kristýna Mazon, to je zakladatelka asociace těch benátských žen, takže já zase budu citovat, jak odpověděla, takže zase zdravím všechny, kteří toto audio poslouchají, nebo já vám to říkám, že říkám, bylo to do rádia. Jmenuji se Kristýna Mazon a jsem předsedkyní Sdružení benátských žen a zároveň zastávám funkci radní pro obchod a výrobní činnost i v zemědělství. Cestovní ruch magistrátu městečka Vigodárdze, zase je to u Padovy a městečko má 13 000 obyvatel. Jak jsem řekla, jsem prezidentkou sdružení Donne Venete, sdružení, které jsem sama založila v srpnu 2017 a které pochází, vyvinulo se z federálního sdružení žen Pátské nížiny Padania, což byla instituce sama o sobě Ligy Severu, když byla Liga Severu, a my jako Donne Venete, jako asociace ty benátské ženy, se přímo do politiky neangažujeme, ale téměř všechny složky, řekněme určitě s předsednictvem, jsou přihlášeni, mají teseru ligy, a nebo jsou zástupci institucí. Jak oficiálně řekla, vznikly v roce 2017, v tom srpnu, s ohledem vlastně na referendum o autonomii Benátska. To byla důležitá zmínka a ve skutečnosti to nebylo právě náhodou, to jméno právě benátské ženy. Takže toto referendum oni podpořili, propagovali různými stánky na náměstích a také na trzích. Takže to je jedna z aktivit, co vlastně ty ženské spolky dělají. Samozřejmě je tam i ta podpora toho, komu věří samozřejmě, nebo ke komu patří. No a co ještě dělají? No podle jejich stanov toto sdružení má za cíl vlastně posílit identitu žen prostřednictvím kultury, historie a udržování tradiční rodiny. Propagují a organizují konference, kde se diskutuje o ženských problémech, zastupují a chrání morální a ekonomické zájmy žen v jakémkoliv kontextu, který může být nezbytný. V neposlední řadě se snaží i díky jejich politickým zástupcům, v tomto případě jsou to politický zástupce ligy, přinášet nebo přednášet vlastně na stolik institucí návrhy zákonů, což je právě důležité, které jdou za účelem zachování právě role matky, jejich dětí, pracovnic, politik, správců,
všude, kde se žena může samozřejmě vyskytovat, tak jako všichni ostatní. Tady jde o ženy jako takové. No a pokud jde o jejich záměry, samozřejmě vyzývají lidi například i, aby měli, protože dnešní doba není úplně tak jednoduchá a je zde i napadání, že jo, samozřejmě žen. Takže oni propagují a vyzývají ženy, aby měly třeba i v tabelce antiagresivní sprej a snaží se nabízet kurzy sebeobrany. Co se týče mezinárodní spolupráce, tam se obrací také například na OSN, jednoznačně na organizaci, která vlastně byla v roce 1979, nebo kde byla podepsána Světová charta práv žen a tak dále. No, jako myslím si, že je to vlastně úplně stejný ve všech státech, akorát se to vlastně, ta aktivita navazuje, toho, těch spolků, že navazuje právě na ty momentální děje, kde se vlastně co, kde je co potřeba. Samozřejmě oni se snaží taky dostat do komunálu a i do té politiky ty vlastní členy, aby bylo ještě jednodušší právě prezentovat eventuálně nějaký návrh zákona, který by bylo potřeba třeba zlepšit. Takže to by bylo asi úplně všechno k tomuto tématu, co se týče žen. No a já bych vám teda, nebo mám tu čest ještě představit prostřednictvím videa. Vám promluví ještě poslankyně České poslanecké sněmovny SPD, členka výboru pro evropské záležitosti a předsedkyně podvýboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj Marie Pošarová. Takže prosím. Vážené dámy, milé kolegyně, milí kolegové. Dovolte mi, abych z Prahy pozdravila jednání vaší konference a popřála mu plný úspěch. Věřím, že se brzy setkáme i osobně na nějaké další společné akci. Pokud hodnotíme současný stav politických systémů a politických ideologií, minimálně ve střední a západní Evropě, lze konstatovat, že jednoznačně největší nepřítel národní suverenity, svobody a rodiny je současný liberalismus. Lépe řečeno to, co se za liberalismus dneška vydává a co se k němu hlásí. Tedy jakýsi mix ekonomického neoliberalismu a kulturně civilizačního relativismu a progresivismu. Což jsou politické proudy, které popírají tradiční demokracii, jakožto vládu, většiny vznikle ve svobodných a soutěživých volbách, současně i proudy, které popírají tradiční, staletími prověřené křesťanské společenské hodnoty, jako jsou například víra, řád a rodina. Jedná se o zhoubný morální relativismus, který hlásá, že všechny názory a postoje jsou si rovnocené, že neexistuje hodnotová měřítka, že není dobro a zlo. Jsou to nebezpečné tendence neodvratně směřující k rozkladu společnosti a autoritářskému vládnutí. Pro politický konzervatismus, který je nám společný, na rozdíl od liberalismu, je primární hodnotou zachování řádu, tedy i zachování vlastní společnosti, což na prvním místě znamená zachování, ochranu a podporu tradiční rodiny. Rodina je jedním z nejčastějších terčů útoků oné neoliberálně progresivistické propagandy. Zatímco v předmoderní, tradiční, předprůmyslové době a do značné míry i prvotním období společnosti moderní sehrávala kromě svých přirozených, reprodukčních a výchovních funkcí rodina. Rodina i úlohu základní ekonomické jednoty, chránící své členy proti nejrůznějším sociálním rizikům. V současné době je tato její někdejší funkce omezena na minimum. Dlouhodobé vícegenerační soužití je spíše výjimkou potvrzující pravidlo. Bohužel. Nyní sklízíme hořké plody dlouholeté agresivní progresivistické kampaně vedené proti tradiční rodině. A proč jsou mimo jiné tyto útoky na rodinu vedeny? Protože rodina má vedle své zásadní biologické a reprodukční funkce a funkce ochranné či výchovné právě i funkci ekonomickou a sociální. Široká soudržná rodina je schopna ochránit své členy, zejména ty nejslabší, i bez ohledu na aktuální nastavení státního sociálního systému.
Naopak vykořeněným, osamoceným a vystrašeným jednotlivcům se mnohem lépe vládne. Zatímco oni jsou tváří v tvář systému bezbraní, a to hlavně v době krizí. Obzvláště nebezpečné jsou útoky vedené na rodinu v podobě tlaku na uzákonění tzv. Manželství pro všechny. Tedy v překladu jde čistě o manželství pro homosexuály. Z podstaty věci jde o nebezpečný nonsens. Svátost manželství je a navždy bude pouze svazkem muže a ženy, kteří mezi sebou vytváří a zakládají nejinternější lidské společenství zaměřené na vzájemnou pomoc a podporu. A hlavně na přivádění jejich dětí na svět a na jejich výchovu v rámci rodiny. Svévolná politická změna této odvěké danosti by naši společnost do budoucna nepochybně, závažně a nevratně poškodila. Zejména proto, že součástí tohoto agresivního tažení jsou i požadavky na adopci dětí homosexuálními páry. Nejde o žádné naplňování základních lidských práv, jak je nám neustále podsouváno. Jde o prosazování umělých privilegií, kterými jsou naopak popírána práva dětí. Právo mít a znát oba své pravé biologické rodiče a právo vyrůstat v rodině. Naše hnutí SPD tyto nebezpečné snahy dlouhodobě tvrdě odmítá a aktivně požadujeme zakotvit do Ústavy České republiky definici institutu manželství a rodičovství jakožto vztahu muže a ženy a rovněž tak zakotvení institutu rodiny jakožto společenství, které tvoří rodiče muž a žena a děti a které si zaslouží speciální ochranu a podporu ze strany státu. Vůči tomuto tlaku našich politických nepřátel nesmíme být bojácní a sklánět hlavu, ani přistupovat na nějaké kompromisy. Tady to není možné. Naopak, musíme tvrdě a důrazně tradiční rodinu podporovat, a to nejenom verbálně, ale konkrétními politickými a legislativními kroky. Musíme jasně odmítnout propagaci a podporu ideologií a chování, které ohrožují fungování rodin a výchovu dětí v rodině. Důrazně odmítnout experimenty s rodinou a s dětmi jako něco naprosto nepřijatelného. A současně musíme rovněž připravit a realizovat ambiciózní a silnou prorodinnou sociální politiku, podporovat rodiny prakticky počínaje masivní podporou porodnosti. To znamená absolutní prioritou podpory zvyšování porodnosti v pracujících rodinách a manželstvích po maďarském a polském vzoru. A klidně jít v tomto ohledu ještě dále. To je naše budoucnost. Výhodné manželské půjčky pro pracující rodiny s výrazným snížením splácené částky vždy po narození dalšího dítěte, státní podpora splácení hypoték rodinám v době, kdy jeden z rodičů pečuje o dítě v rámci tzv. Rodičovské dovolené, společné daní manželů, opravdu výrazné zvýšení daňových slev a daňových zvýhodnění na děti, tak, aby rodiče tři a více dětí neplatili žádnou daň z příjmů, ale naopak, aby ještě dostávali daňový bonus. Tím mimo jiné zajistíme budoucí udržitelnost průběžného důchodového systému. Pracujícím rodičům musíme výrazně zvýšit i porodné, nikoli o nějaké drobné, ale o přepočtu o 1 000 euro na jedno dítě, skutečně motivujícím způsobem. To samé platí o rodičovském příspěvku. Musíme se tvrdě postavit tlaku Evropské unie na zkracování mateřské a rodičovské dovolené prostřednictvím směrnice Work-Life Balance. Klíčová je vychovávat nejmenší děti v rodinném prostředí, nikoliv je posílat v jednom roce hromadně do jeslí. A další věci. Zařízení předškolní péče musí být plně financovaná z veřejných zdrojů, bez doplatku rodičů a musí být dostupná na celém území státu. A to po celý den a rok, abychom vyšli vstříc pracujícím matkám v různých typech zaměstnání a směnných režimů. Samotnou kapitolou je oblast bydlení mladých rodin. Vím, že mnoho z těchto návrhů obsahuje i program vaší politické strany. Mnohými z nich jsme se inspirovali a věřím, že jedinými zase můžeme inspirovat i my vás.
Těsná spolupráce a výměna zkušeností je tou cestou, po které musíme jít. A pevně věřím, že po ní půjdeme jako vládní strany v našich zemích s tím, že ve vašem případě už tomu bude nejpozději v roce 2024. Vážené dámy, vážení pánové, rodina je klíčová jednotka společnosti a státu a jako taková musí být zcela v popředí veřejného zájmu a veřejné podpory. I na předním místě politických priorit našich politických stran a hnutí. Navzdory všem našim politickým nepřátelům. A kdo jiný by na to měl dohlednout, než právě my, ženy. Ať se vám daří a přeju všem krásné vánoční svátky. A nyní převzatý pořad z Kulturblogu o tom, jak padla slovenská vláda. Bylo to natočeno včera, takže samozřejmě od té doby může být další vývoj. Takže nyní si poslechněme tento převzatý pořad. Téma je samozrejme špeciálna, padla vláda Eduarda Hegera a dnes sú tu s nami priamo poslanci z Národnej rady. Ondrej Ďurica. Pekný večer všetkým celému Slovensku. A Miroslav Suja. Príjemný večer prajem všetkým divákom, aj vám chalani. Téma je samozrejme absolútne jasná, pad vlády. Vy ste poslanci, je na vás, aby ste nám vlastne vysvetlili, ako to prebiehalo. Vieme, že sa to prekladalo, bolo to myslím najprv v útorok, tak poďme začneme od vlastne toho prvého dňa, kedy sa to lámalo. V útorok bola schôdza, bolo hlasovanie, tá sa nakoniec ale presunula. Čo spôsobilo to, že sa to presunulo a o čo tam vlastne išlo ten útorok, ten prvý deň? Tak ako vieme, za všetkým hľada Judáša, čiže nie Tomáša, ale Judáša Tarabu, vďaka ktorému a samozrejme obidvom Kufovcom sa to preložilo, to hlasovanie, čo si myslím, že nech sa vyhovorí, ako chcelo, bolo účelové. Ja jeden tu hovorí o nejakej korupcii alebo kupovaní hlasov, nech si každý urobí svoj názor sám. A dneska títo páni v tomto pokračovali, aj keď sa snažia teraz na sieťach a niekde v interviu tváriť sa, že nie, ale zasa hlasovali za odloženie hlasovania tým, že podporili bod o zmene ústavy. A to by nastalo presne to, že by vystúpil minister, otvorila by sa rozprava a všetci z Oľano a komplet všetci, čo boli proti odvolaniu vlády, by sa do toho prihlásili a hlasovalo by sa najskôr budúci týždeň. Presne toto znova Taraba a Kufovci spravili. Našťastie tam Žitňanská a Šeliga nezahlasovali s nimi, takže im to neprešlo o jeden hlas. Ale keby to bolo naďalej, že by títo podržali tiež, tak vďaka Kufovcom a Tarabovi by znova by sa dneska o tom nehlasovalo, len budúci týždeň. Ja neviem, najskôr budúci týždeň. Takže ja neviem, o čo týmto trom ide, alebo za čo za tým je, ako niekde špekulovať, ale myslím si, že pre dobro Slovenska toto isto nerobili. Takže vidíš to tak, že práve títo poslanci, táto skupina kvázi opozičných poslancov tlačila na to, aby sa to hlasovanie stále odkladalo a že by vznikal nejaký čas, nejaký priestor. Aký to má zmysel? Ondrej, skús sa pripojiť aj ty a daj aj nejaký tvoj komentár. Tak treba si uvedomiť, že tá taktika Tarabovcov má svoj vývoj, pretože jedna vec je pomenovať udalosti posledných dní alebo posledných rokovaní, ale treba si uvedomiť, ako blízko mali oni k Matovičovi pri rôznych dohodách. A naozaj z toho, ako oni postupovali, sa dá dedukovať len to, že boli nejakým spôsobom dohodnutí a pri týchto konkrétnych hlasovaniach, ktoré spomínal Miro, išlo o čas. V podstate išlo o čas, išlo o to, aby nejakým spôsobom prehovorili možno neistých poslancov alebo poslancov, ktorí sú momentálne nezaradení, dali im možno nejaké ponuky. My sa tu bavíme častokrát o ponukách, treba si uvedomiť, že to nemusia byť finančné nejaké ponuky. Môžu to byť ponuky typu, že ich zoberú do klubu alebo že ich niekde umiestnia v rámci svojej strany alebo v rámci budúcej kandidátky. Takže toto všetko sú veci, ktoré sa mohli dohadovať na pozadí tohoto. A z celkového toho vývoja tých posledných týždňov alebo mesiacov je jasné, že tí Tarabovci proste slúžili ako istý univerzálny kľúč, ktorý bol k dispozícii Matovičovi. To teraz samozrejme oni budú prezentovať inak, budú to prezentovať tak, že im išlo o nejakú záruku predčasných volieb, ale teraz to budú prezentovať tak, pretože sú si vedomi, že vláda padla, takže im neostáva nič iné, ako byť opäť nejakou v úvodzovkách tvrdou opozíciou a hovoriť o predčasných voľbách. Ale fakt je ten, že pri tých kľúčových hlasovaniach, keď sme sa bavili o či už odvolaní Matoviča, alebo
páde vlády, tak vytvárali práve svojim hlasovaním a svojimi tromi hlasmi vytvárali priestor na tieto špekulácie, na tieto dohody. Jednoducho, vy keď bojujete nejaký boj, tak vy potrebujete toho súpera proste potrebujete nad ním zvíťaziť. A nemôžete sa baviť o tom, čo bude v 3., 4., 5. kole alebo v 5. kroku, pretože to sú všetko potom už teórie a je to všetko otázka vývoja. Je to všetko otázka toho, že keď sa bavíme, že dnes sedí v parlamente istý počet poslancov a má sa hlasovať a tie počty sú jasné, že tá vláda padne, tak vy nemôžete hovoriť o tom, že presuňme to hlasovanie o 2 dní alebo o týždeň, pretože vy neviete, koľko tam bude opozičných poslancov, ako budete mať silu, ako sa tie pomery a počty zmenia. Preto bolo toto z môjho pohľadu maximálne nezodpovedné a samozrejme, oni pokiaľ tým niečo sledovali, tak to bolo v poriadku. Z ich strany to bola nejaká taktika alebo nejaký proste postoj k tomu. Ale my ako opozícia, ktorá nepotrebuje nad týmito vecami špekulovať, sme mali absolútne jasný postoj a pri každom odvolávaní vlády alebo vládneho ministra sme hlasovali za jeho odvolanie, pretože to jednoducho situácia vyžadovala. A ja si myslím, že je aj fér voči občanom, aby opozičná strana bola vyprofilovaná, aby hovorila a konala jasne, a aby občan, volič, ktorý tú stranu jednoducho podporuje a volí, aby mal v tej strane istotu a garanciu toho, že ten hlas toho občana a to, ako vníma tú politickú situáciu, bude jasne premietnutý v tom hlasovaní tej strany politickej v parlamente a že tam nebudú nejaké špekulácie, pretože každá tá situácia, každé to hlasovanie sa dá vysvetliť 10 spôsobmi. Vy môžete povedať, že nehlasovali sme za pád vlády, preto lebo nevieme, čo bude. No ale takto sa nedá postupovať. Sme to hovorili minule s Milanom Uhríkom, že vy nemôžete takto postupovať, pretože keď budete si dávať stále takéto otázniky, čo bude v kroku číslo 2, 3, 4, 5, tak vy nikdy neodvoláte tú vládu. Ano. A dnes, keď sa bavíme o tom, že padla vláda a že sú tu reálne témy predčasných volieb, tak to je proste vďaka tomu, že padla vláda. Keby tá vláda sa udržala, tak tu nie je priestor o tom hovoriť o predčasných voľbách. Takže ja si myslím, že Hnutie Republika má v tomto jasnú proste líniu, že my tak, ako to hovoríme, ako to komunikujeme aj formou či už tlačových besied alebo na sociálnych sieťach, že ten náš volič alebo človek, ktorý sleduje našu prácu, tak má v tom absolútne jasno a nerobíme ani nejaké obkluky alebo nejaké špekulácie a to je podľa mňa fér voči občanovi, to je podľa mňa to podstatné, čo si aj človek zaslúži, pretože ľudia samozrejme nesledujú ten parlament každý deň. Pre nás je to práca, pre nás je to robota, je to naša povinnosť, aby sme takto konali, ale občan chodí do svojej práce, má svoje proste rodinné nejaké povinnosti, záležitosti a keď si zapne nejaký náš profil facebookový, alebo si pozrie vyjadrenie, postoj, alebo to, čo komunikujeme, tak si zaslúži to, aby v tom mal okamžite jasno, aby tá línia a to smerovanie strany bolo jasné. A politici typu nezaradených poslancov, ktorí dnes sú a pôsobia v parlamente a ktorí robia takéto všelijaké obštrukcie a do poslednej chvíle nevedia, že alebo nevedia. Oni vedia možno, ale nedávajú jasné stanovisko aj do médií, že ako budú alebo nebudú hlasovať, tak to je podľa mňa nezodpovedné, je to nefér voči tým ľuďom, voči voličom, ktorí ich do toho parlamentu dostali. A preto je aj my sme to rozoberali a sme sa o tom bavili v rámci vedenia, že preto je aj ten záujem médií o týchto poslancov taký veľký, pretože oni nemajú jasne vyprofilované, ako budú hlasovať, ako sa k tomu postavia a potom médiá ich naháňajú po parlamente, po chodbách a pýtajú sa ich, že ako zahlasujete. No za nami nemusia ísť, pretože my to oznámime na jednej tlačovej besede alebo dáme k tomu tlačovú správu a pošleme, že teda informáciu do sveta, že Hnutie Republika bude hlasovať za pád Hegerovej alebo Matovičovej vlády. Takže toto si myslím, že je zodpovedné, toto je čitateľné aj pre tých ľudí a takto by to malo byť. Poďme ešte k tomu útorku. Boli ste obaja v pléne. Skúsme si to zhrnúť, skúste to potvrdiť. Dala sa vláda odvolať už v útorok podľa toho zloženia poslancov a ich nastavenia, aké tam vtedy v útorok bolo? V útorok na 99,9% sa dala vláda odvolať. Na 100% nie je isté, nič len to, čo bolo. Bolo prichystaných 77 poslancov, ktorí to jasne deklarovali, no ale vďaka vieme, komu sa to zase otiahlo, ale nechcem sa venovať politickým mŕtvolám, kašlem na nich. Dobre, ideme ďalej teda. Boli tie 2 dní. Tie 2 dní zrejme poslúžili na nejaké strategické získavanie času, nejaké možno dohody a tak ďalej. Vieme, že dnes ešte teda pred tým samotným hlasovaním bola tlačovka Oľano, pomerne taká dôležitá, významná. Tam odznelo, že Igor Matovič je pripravený teda sa v úvodzovkách obetovať a že podá demisiu. Mohlo toto zavážiť, mohlo toto nejakým spôsobom ovplyvniť to, či vôbec bude dnes o 5. hlasovanie alebo nie? Mohli si sa skári nakoniec stiahnuť tie podpisy? Ako to bolo s tou demisiou, s tou ponukou?
No, tak ako vieme, ten saskarský klub vôbec nie je nejaký jednotný alebo stmelený. Tam sú takisto rôzne frakcie a niektorým by to bolo stačilo, keby bol Matovič odstúpil, ale nič by sa s tým nezmenilo. Lebo on by naďalej, tak ako teraz riadil premiéra, tak naďalej by to riadil, ja neviem, z inej stoličky, či už z parlamentu, alebo z niekade inokade. A nič, absolútne nič by sa na tom nezmenilo. Našťastie sa ten, keď môžem takto povedať, je to jedno, blázon zachoval, ako sa zachoval v tom prezidentskom paláci, že už im nikomu nič neostávalo, ani tým trom Judášom, Kufovcom a Tarabovi, a to je posledný krát, čo som dneska spomenul, ani Saskárom, proste už museli držať tú líniu, lebo už by ostali fakt za bláznou. Už tým, že to naťahovali, ostali za bláznou, lebo si predstav, že ty chceš odvolať vládu, premiér chce získať čas, ale nemá právo na to, aby sa zvolal poslanecké grémium, tak Sulík ako taký psík poslušný ide a za Hegera vybaví u predsedu parlamentu, aby sa zvolal poslanecké grémium, len aby sa naťahoval čas, lebo na tom grémiu, ja som členom grémia, sme absolútne nič nepreberali. Tam sme asi neviem, 30-40 minút len tak sedeli. K tomu sa dostaneme, k tomu priebehu, ešte sa k tomu dostaneme. Dojde si nám kávu a to bolo všetko, takže podľa mňa toto je, tak ako táto vláda trápne vládla a potupne, voči ľuďom, tak aj tak potupne a trápne skončila. Aj to odvolávanie zo strany Sasky, lebo to je veľké trápenie a hanba Sulíka aj z celej tého party. A takisto aj to, čo 2,5 roka kryli. Však oni sa netvárme sa, že Sulík 2,5 roka Matoviča nekryl, aj všetci tí poslanci. Ale kým boli pri korite, kým im to vyhovalo, tak bolo v poriadku. Keď zistili, že aha, už to vypadá zle, tak zrazu sa začali cúkať, že oni sú tá časť zdravého rozumu. A kde bol ten zdravý rozum 2,5 roka? Však 2,5 roka tu občania Slovenskej republiky trpeli. Ale poďme teraz, nie, teraz je situácia, aká je. Máme víziu, lepší život pre všetkých Slovákov. Nech sú akékoľvek národnosti na Slovensku. Treba sa nám pozerať dopredu. Je čas urobiť hrubú čiaru a začať makať. Začínajú, dá sa povedať, také už predvolebné kortešačky, ale nie. Treba si pripraviť perfektný program, treba si pripraviť odborníkov, aby sa nestalo to, čo sa stalo Matovičovi, že zrazu vyhral a nemal ľudí, lebo ľahko je kritizovať, ale treba prinášať riešenia. A Hnutie Republika prináša riešenia. Máme týmy, kde sú plné odborníkov. Verím, že dokážeme ľuďom pomôcť. Chceme, aby ľudia pocítili na Slovensku konečne, že áno, dá sa aj pomáhať ľuďom. Dá sa aj pomáhať ľuďom. Nie len hrabať v Bratislave do vrecka. Toto je naša vízia. Vízia lepšieho Slovenska, lepšej budúcnosti pre Slovákov. K tým možnostiam sa ešte dostaneme. Poďme naspäť k tej demisii, respektíve k tej ponuke Igora Matoviča, ktorú dal Saske, že sa obetuje. Ondrej, tvoj názor na takýto obchod. Tak bol to obchod a bola to, podľa môjho názoru, treba to vnímať tak, že tú ponuku dal Igor Matovič. Keby pre Igora Matoviča tá ponuka nebola zaujímavá v danom momente, tak by ju nedal. Tak toto treba vnímať. To znamená, že preto tam bola dôležitá proste istá neústupčivosť a trvanie na tom odvolávaní vlády, pretože keď vám dá ponuku Igor Matovič, tak to nie je ponuka, ktorá ide proti Igorovi Matovičovi. On si je veľmi dobre vedomý, že pokiaľ by aj dal demisiu, tak by v podstate vládol ďalej a ovplyvňoval by veci alebo rozhodnutia alebo smerovanie tej vlády zo svojej pozície, a to je jedno, či by sedel na ministerstve financií alebo doma v obývačke. Jednoducho každému normálnemu človeku, ktorý trošku vníma tú politiku a sleduje ju, a nám v parlamente teda obzvlášť, keďže je to naša práca a venujeme sa tomu na viac ako 100%, tak každému je jasné, že Igor Matovič nepríde s takouto ponukou preto, lebo mu záleží na Slovensku a záleží mu na tom, aby sa ukludnila situácia, a hlavne to nie je ponuka, ktorá by jeho nejakým spôsobom limitovala alebo diskvalifikovala. On to mal podľa mňa veľmi dobre premyslené a v podstate by sa nič nezmenilo, len minister financií by nebol Matovič, bol by to niekto iný, ale Matovič by stále bol v hre a stále by robil politiku. Takže preto sme od samého začiatku, vždy keď bola na stole otázka odvolávania Igora Matoviča alebo celej vlády, tak sme boli absolútne presvedčení o tom, že treba za to zahlasovať, a na tom trváme, a tak sme sa aj zachovali, a preto sme hlasovali za pád vlády. Tá demisia, respektíve tá nedemisia, dopadla ako dopadla. Viem, že Igor Matovič si to v poslednej chvíli rozmyslel a urobil ten svoj taký typický ťah. Urobil niečo naozaj, čo by iný človek asi len ťažko mohol urobiť. Vytrhol ten doklad s tou demisiou úradníkovi a ušiel s ním preč, ale je to Igor Matovič. Dobre, veľa ľudí, aj tých, ktorí nás sledujú práve teraz, určite sledovalo aj prenos z Národnej rady. Videli sme, že keď sa to začalo, potom bola hneď nejaká prestávka, pokračovalo sa približne o pol šiestej.
Nakoniec bolo zvolené poslanecké gremium, kde už si mi rozpomenul, boli tiež nejaké naťahovačky. Na čo slúžili tieto prestávky, tieto gremia? Oni sa snažili naozaj do poslednej chvíle to nejakým spôsobom udržať, niekoho ešte, nazvime to, skorumpovať? Alebo čo sa tam riešilo, o čom to bolo? Vy ste boli priamo v plene. Skúste nám to priblížiť. Tak na gremiu sa neriešilo absolútne nič. To znamená, že áno, predpokladám, že boli snahy do poslednej chvíle, že áno, boli snahy do poslednej chvíle ovplyvniť niektorých poslancov, lebo gremium to bola len taká zastierka, že sa zvolalo, lebo premiér, teraz neviem, či bol premiér, alebo aj s Matovičom boli na klube Sasky a že tam sa nejaké veci dohodovali, ktoré by mali platiť. Ale samozrejme, Igor prekvapil všetkých a to, čo sa dohodli, neplatilo. Takže vidíme ten výsledok. Čo sa týka tej 30-minútovej prestávky na poradu klubov, no ja si myslím, že toto vedenie parlamentu absolútne nezvládlo, vedenie schôdzi, lebo aj keď to není doslovne povedané, ale keď sme sa riešili takouto logikou, tak po každej prestávke, takejto 30 minútovej, môže prísť ďalší poslanec a znova požiadať o prestávku klubov a znova a znova. A už jedna prestávka k tomuto bodu na poradu klubov bola. To bolo na poslednom rokovacom dni, ktorý sme mali. A teraz prišli znova s tým istým. To znamená, že vedenie schôdzi, alebo vedenie parlamentu vôbec nemalo súhlasiť s tým, aby tam prišlo ďalších 30 minút. Bola to fraška. Obyčajná fraška, len aby získali čas. Do poslednej chvíli sa snažili a podľa správ, ktoré ja dostávam, niektorí hovorí, že kupovať, korumpovať a neviem ako. Takto to ľudia vnímajú. Ľudia to vnímajú. A čo si myslíte ako nestranný pozorovateľ, keď to takto vnímajú a my, keď sme boli priamo v tom dianí? Čiže to je nedôstojné, takéto handrkovanie. Mali na to neviem koľko mesiacov. Mali na to ďalších 48 hodín. Ale nie, oni ešte pred národom trapne a potupne sa idú handrkovať, že ty dáš, nedáš za toto. Veď to je hanba. Toto, čo nám predviedli dneska. A nie len Saska, lebo kvôli Saske sa to predlžovalo. Mal prísť k hlasovaniu a ukázať svoj názor. Však žiadny, nikto v ničom neustúpil. Igor si s nich robil dobrý deň. A nakoniec si s nich spravil aj tak dobrý deň. Vytrhol to a šiel preč. Áno, padli. Ale Sulíkovi sa skoro rozpadol klub. Tak toto držal silou moci, aby ho udržal. To znamená, že tak, ako hovoríme, že Matovič je, ako by som to povedal slušne, jeden veľký prúšter pre Slovensko, Sulík je presne taký istý. Sulík je presne taký istý. Oni nie sú, že strana odborníkov. To je strana, ani neviem, dezolátov by som to kľudne mohol takto nazvať, ako oni radi nazývajú slušných ľudí, ktorí sa hrajú na odborníkov a okolo odbornosti vo veľa veciach ani nešli. To, čo oni deklarujú, to je niečo strašné. Či sa týka poľnohospodárstva, či sa týka ekonomiky, ale podobných vecí. Čiže oni majú nejakých odborníkov, to potom prezentujú a väčšinou to ako vypáli, že úplne zle, ako to Sulíkové kilečko. To znamená, že títo ľudia, ktorí tvrdia napríklad, že citrusy sú základné potraviny, alebo ja neviem, lobujú za to, aby sa petľaše zalohovali o rok neskôr za rôzne zaujímavé skupiny. Alebo tam je ministerka Kolíková, ktorá má tiež povie, že Mária, ty si ten podvod spáchala a nikto sa aj nezastal, lebo každý vedel, že to tak je. No tak, to, akí sú toto odborníci? To, ako, to je jeden veľký prúser. A vedeli, áno, že ak vzniknú nejaké nové subjekty a bude táto vláda trvať ďalej, tak oni sa do parlamentu ani nedostanú. Preto potrebovali čím skôr túto vládu povaliť, aby mali ešte šancu sa v predčasných voľbách dostať do parlamentu. A ja verím, a my spravíme všetko preto, a spravíme všetko preto, aby tie predčasné voľby boli čo najskôr. Nech sa z tejto mizérie vyhrabeme a nech začneme skutočne pomáhať občanom Slovenskej republiky. Nech sú akejkoľvek národnosti, to vždy dodám, lebo nie sme tu len Slováci, ale máme tu viacej národnosti. Určite sa k možnosti predčasných volieb ešte dostaneme. Ondrej, vráťme sa ešte k tomu dianiu priamo v Národnej rade. Tiež si to vnímal tak, že to bol naozaj urputný boj až do posledných chvíľ, až do toho samotného hlasovania? Určite to tak bolo, pretože treba si uvedomiť, že to hlasovanie bolo pomerne tesné v týchto mnohých prípadoch a oni si boli vedomi toho, že raz keď padne vláda, tak tá vláda padne alebo padla a to sa nedá nejakým spôsobom vrátiť. Boli si vedomi toho, že sa tam jedná častokrát do poslancov, ktorí boli súčasťou koalície alebo teda strán, ktoré tvorili koalíciu. Preto verili do poslednej chvíle, že poslanci, ktorí dali vyjadrenia v médiách pred včerom alebo včera alebo dnes ráno, to je jedno, že ich nejakým spôsobom prehovoria, alebo že im prehovoria do duše, alebo že im ponúknú nejaké dohody a
Častokrát sú to dohody, aby som zase tu na nemaloval nejakého slameného panáka. Častokrát sú to dohody, ktoré znejú alebo sú v zmysle toho, že prejde ich nejaká politická agenda, že bude podporený ich návrh zákona. To znamená, že aj takéto dohody, aj takéto vyjednávania tam prebiehali. Preto to zdôrazňujem, že nechcem, aby to vyzeralo tak, že teraz my tu hovoríme, že sa tam ponúkali peniaze alebo že to bola forma takejto korupcie, pretože to je treba samozrejme doložiť alebo dokázať a potom treba podať trestné oznámenie a oznámiť to orgánom činným v trestnom konaní. Takže to sú veci, ktoré sú aj v tejto rovine, že poslanec, ktorý má povedzme vo svojom programe nejaký bod alebo nejakú legislatívnu zmenu, ktorú chcel presadiť a doteraz sa mu to nepodarilo, tak sa pri takýchto situáciách práve dohaduje to, že ten jeho program alebo tá jeho agenda bude podporená. A myslím si, že to bol priestor, ktorý oni potrebovali na to, aby týchto poslancov, ktorí zrazu sa objavili, to sú proste mená známe, ktoré teraz rezonovali v médiách, tak potrebovali tých ľudí nejakým spôsobom prehovoriť a dohodnúť sa s nimi. Na druhej strane to treba chápať, že je to normálna politická taktika, že proste nie je to nič prekvapujúce, keď tá vláda má pocit, že padne a má to spočítané na jedného alebo dvoch poslancov, tak je prirodzené, že za tými poslancami, ktorí boli ešte nedávno súčasťou koalície, idú a snažia sa ich prehovoriť a tak ďalej. Ale pravda je to, čo povedal Miro, že to bolo maximálne trapné a nedôstojné, pretože toto môžete spraviť raz, dva razy, ale keď to opakujete a naťahujete to do nekonečna, tak už je to potom trapné, už naozaj. A ja som aj vďačný zase za tú situáciu, ktorá tam nastala, za tú trapnosť, ktorú spôsobila súčasná vláda v tom parlamente pred hlasovaním, pretože si myslím, že mnohým takým nerozhodnutým aj došlo, že naozaj tá vláda je neschopná, že to je trápenie a trápnosť aj smerom k verejnosti. A možno aj to spôsobilo to, že tí poslanci, ktorí boli na váškach alebo boli náchylní k tomu, aby sa nechali učičíkať, tak nakoniec zahlasovali za pád vlády. Lebo naozaj ten obraz aj z pozície diváka aj z pozície poslanca priamo tam v parlamente je taký, že to bolo amatérske, bolo to trápne, bolo to nedôstojné Národnej rady, ale výsledok je taký, že padla vláda, takže to je to podstatné a to je to historické, čo dnes je ako fakt. Ostatné, čo tomu predchádzalo alebo čo to sprevádzalo, tak to už zajtra nebude pre ľudí dôležité. Samozrejme, s pádom vlády sa najviac, teda aspoň v tých hlavnoprúdových médiách, skloňuje Saska, napriek tomu, že ste tu spomínali, že tam bol nejaký priestor na vyjednávanie a samozrejme skloňujú sa aj mená niektorých konkrétnych poslancov, či už zo Sme rodina alebo iných, ale objektívne treba povedať, že najväčší podiel na páde vlády a ten najväčší tlak vo všeobecnosti celé toto volebné obdobie robila asi tá teda skutočná opozícia, to hlavné jadro, Smer a Republika, plus samozrejme niektorí ďalší opoziční poslanci. Nie je to trošku tak upieranie tých zásluh, alebo ako to povedať, myslím tým teraz to, že sa to prezentuje, ten pád vlády ako dielo Sulíka alebo niektorých tých konkrétnych poslancov, ktorí zmenili ten názor? Ja sa na to tak nepozerám. V podstate mne je úplne jedno, ako sa to prezentuje. Pre mňa je dôležité, že uvidíme také svetielko nádeje pre naše deti. Že v najbližších voľbách sa ľudia alebo voliči nedajú oklamať rôznymi politickými sľubmi, ktoré sa nedajú splniť. A dajú hlas tým, ktorým hovoria pravdu. Lebo sú veci, ktoré môžete sľúbiť, ale my sľubujeme len to, čo aj dodržíme. Nikdy nesľubujeme niečo, čo sa dodržať nedá. Tak ako keď som kandidoval za župana, povedal, sľubte mi, že bude letisko na Sliači. To vám neviem sľúbiť, lebo by som vás sklamal. Ani som to nesľúbil. No a niekto to sľúbil, aj tak letisko nedodrží. Viete, to sú veci, ktoré sa ľahko hovoria, ale potom sa ťažko robia a vás dobehnú. Ja si myslím, že ľudia si zaslúžia vedieť pravdu. Zaslúžia si, aby sme sa k nim férovo stávali. Nie im sľúbali to, čo sa nedá. Áno, ja chcem, aby sme sa mali čo najlepšie. Ale môžeme sľúbiť len fakt na to, na čo máme. A po tejto spúšti, čo tu teraz nastala, to bude akože veľký problém. Verím, že voliči, ako som ešte spovedal, sa nedajú oklamať, nenáletia na rôzne sľúby, pózy, perfektné marketingové videá a predvolebnú kampaň strán, ktoré majú milióny a tvária sa, že nemajú nič. My ideme s čistým srdcom, s čistým svedomím, že chceme fakt lepšiu budúcnosť pre naše deti. A verím, že sa nám to podarí. Spravíme všetko preto. Ja by som vyzdvihol to, že je pravda, že tá skutočná, tá dravá opozícia spravila veľký kus roboty, to sa proste nedá prehliadať. Veď spomeňme si len na referendovú kampaň, do ktorej sa Hnutie Republika zapojila
absolútne na 100% v rámci svojich možností. Treba si uvedomiť, že republika je mladá strana, že nemáme zďaleka také možnosti ako veľké strany, ktoré proste pracujú aj so štátnym príspevkom, pracujú s obrovským aparátom, ktorý si vybudovali za 15-20 rokov. Hnutie republika do toho išla naozaj srdcom a spravili sme pri každej kampani, pri každej situácii, pri každej výzve, ktorá tu bola za celý ten čas súčasnej vlády, alebo teda už vďaka Bohu minulej, spravili sme maximum a robili sme to naozaj na 100%, preto my sme si vedomi, čo sme urobili a máme absolútne čistý štít a sme radi, že sme to robili na 100%. A komu sa dnes budú pripisovať nejaké zásluhy za to, že padla vláda, pre nás nie je podstatné. Pre nás je podstatné, že vláda padla, že Slovensko má šancu na lepšiu spoločnosť alebo na voľby, ktoré úplne inak zamiešajú karty, úplne inak rozdajú karty a že tá nádej tu je, že tu tá realita nastala. A teraz bude našou úlohou spraviť maximum, aby sme boli úspešní, ale nie je pre nás dôležité, komu sa budú pripisovať zásluhy. A na druhej strane si myslím, a ešte to spomeniem, že my ako opoziční poslanci za Hnutie republika sme počas celého toho obdobia v parlamente vyvíjali obrovský tlak, či už priamo v parlamente, alebo na sociálnych sieťach, alebo svojimi stretnutiami v rámci celého Slovenska. Vyvíjali sme tlak na túto vládu, kritizovali sme, poukazovali sme a vyvíjali sme tlak hlavne aj na tých poslancov, ktorí boli, a my sme to vedeli najlepšie, pretože sme boli tam, boli sme súčasť toho diania, na poslancov, ktorí boli nerozhodnutí, ktorí špekulovali a samozrejme my sme vedeli, že ich neprehovoríme, my sme ako není nejaké túto bábky, čo budú chodiť za poslancami a prosiť sa im alebo im vstupovať do svedomia. My sme tie ich postoje alebo to ich váhanie kritizovali na sociálnych sieťach, kritizovali sme to vždy, keď sme mali možnosť to komunikovať, aby si to ľudia všimli. A myslím si úprimne, že na týchto poslancov sme vyvolali aj veľký tlak, takže v konečnom dôsledku možno aj tie ich hlasovania boli ovplyvnené tým, akú sme proti ním namierili kritiku, že pokiaľ ste opoziční poslanci, pokiaľ ste sa tam dostali ako opoziční poslanci a zastupujete istú vzorku občanov, tak sa správajte a hlasujte podľa toho. A nerobte tú dohody, pretože pokiaľ budete robiť takéto dohody a budete hlasovať nejak inak, tak minimálne my ako Hnutie republika na to budeme poukazovať a budeme to ľuďom dávať na vedomosť. Ja by som k tomu chcel ešte povedať, že áno, kritizovali sme, ale dovolím si tvrdiť, že my sme ponúkali aj riešenia ako málo kto z opozície. Nechcem sa chváliť, ale poslanci Hnutia republika majú najviac, sú najaktívnejšie, najviac vystúpení v Národnej rade. To, keď ja neviem, porovnám takého, ja neviem, Kozarec, čo má jedno a viacej naši členovia majú cez 900 vystúpení v Národnej rade, on má jedno. To znamená, že vidíme tú aktivitu, aká tam je. My musíme pracovať tam, lebo na toto nás tam ľudia dali. My nemôžeme chodiť len do televíznych relácií, za prvé nás tam ani nevolajú a za druhé to není o politike, že idete sa ukázať, ja neviem, o 5 minút 12 a podobne Jojka Markíza. Pousmievate sa na ľudí, že áno, bude dobre. Ale v parlamente celé dni nesedíte. Nerobíte si svoju robotu. My tam robíme. Za nami vidno výsledky. Že tam nechodíme fakt len zobrať tú výplatu, alebo že čakať, kedy nám príde. Ja vravím, že to je hodiny a hodiny príprav, a tu už nehovorím tie hodiny, ktoré sú odsedené priamo v parlamente. A médiá to vidia, vedia, že Hnutie republika není možné kúpiť, že proste není nás možné proste nejako ovládať, tak my máme v médiách nulové vystúpenia. Však si pozrite, do médií, televízií, verejnoprávnych chodia, ja neviem, politici, ktorí majú 0,0 nič v percentách prieskuma, v ničom. A strana parlamentná, ktorá je, aj keď sme neboli zvolení ako parlamenta, stále sme v parlamente, tak ako je Pellegrini v parlamente, tak ako sú tam iné zoskupenia, tak my nemáme priestor absolútne žiadny. A pritom percentá áno máme. Takže pozrieme sa na to, že kto nás úmyselne tlačí dole. Všetci. Lebo sa boja. Boja sa toho, že fakt, že prídeme a budeme hovoriť pravdu. A v politike sa pravda nenosí. Len bohužiaľ, ja nemám náhradu chrbtovej kosti, nejakú gumu alebo niečo podobné. Ja sa chcem pozrieť do očí svojim synom zo zrkadla. Ja nechcem, aby sa moje deti, moji piati synovia hanbili za mňa v škole, že budú hovoriť, že tvoj otec niečo sľuboval a povie sa, čo je. To nikdy nedovolím. Ani nikdy taký nebudem. Proste za to, čo spravím, sa vždy postavím a budem všetko robiť tak, aby sa za mňa moja rodina, moji krajania, ani žiaden Slovák nemusel hanbiť. Nie, že ja sedím niekde na konferencii vedeckej a kolega z Polska sa ma spýta, že je naozaj pravda, že máte ministra školstva inak zo Sasky, plagiátora? Ja som sa hanbil, ako keď bol od nás zo strany. Veď to je aká hanba? A to je tá strana odborníkov. Preto my hovoríme, že odbornosť a prax na prvom mieste. Nie, naši ľudia. Odbornosť a prax. Ak chceme niečo zmeniť, musíme začať úplne zo spodu, od nás samých, aby ľudia videli, že áno, dá sa to, aby sme si získali ich dôveru a aby sme tú dôveru nestratili hneď po prvom roku alebo po dvoch vládnutia.
ako to urobil Igor Matovič. Lebo ľahké je kritizovať, ale treba mať aj riešenia. A my sme presne sa nastavili tak, že tie riešenia máme a chceme ľuďom pomáhať. Poďme si teraz povedať, aký stav vlastne teraz máme. Parlament vyslovil nedôveru vláde Eduarda Hegera, v skutočnosti Igora Matoviča samozrejme. Parlament by teoreticky mal fungovať vlastne bez problémov až do predčasných volieb, teda dokým sa tie mandáty nevymenia, čiže reálne by ste tam mali prerokovávať tie návrhy, ktoré tam sú. Niektoré sú dobré, niektoré sú zlé, čiže vy by ste asi teda zrejme mali čakať až na tie predčasné voľby. Ako poslanci. Vieme, že napríklad je tam ešte stále tá nepričetná, nebezpečná novela od Tomáša Valašeka z Progresívneho Slovenska, ktorá chce z verejného priestoru odstrániť viaceré významné historické osobnosti, ktorá chce takýmto spôsobom prepisovať slovenské dejiny. Sú tam aj ďalšie návrhy. O nich sa bude rokovať niekedy teraz, na ďalší týždeň, alebo ako to je vlastne čisto s parlamentom a s parlamentnou prácou? Tak najbližšie začne rokovať zajtra, ale niektoré zákony, ktoré mali predkladať ministri na piatok, už sú presunuté na pondelok. Hlasovať sa bude najskôr, lebo sa dohodlo, že ani pondelky, ani piatky sa nehlasuje, takže hlasovať sa bude najskôr v utorok. Oni sami ešte nevedia, čo nastane. Sulík sa teraz niekde vyjadril, som počul, že budú chcieť nejakú úradnickú vládu, že budú to chcieť nejako podporiť, s prezidentkou komunikovať. No on už môže čo chcieť. Našou povinnosťou je ako poslancov, a teraz nielen opozičných, aj koaličných, aby sme čo najskôr prišli k nejakému dátumu predčasných volieb, aby sa skončila táto mizéria, táto neistota, lebo ľudia na Slovensku si zaslúžia mať pokojné Vianoce, zaslúžia si mať nádej, že áno, že tými najbližšími voľbami sa niečo zmení, a zaslúžia si mať politikov takých, čo budú robiť niečo pre Slovensko. Takže toto je situácia teraz tak neprehľadná v parlamente, že keď som teraz povedal, že to bude takto, tak by som ťa klamal, lebo tam sa situácia nemení, že z hodiny na hodinu, ale z minúty na minútu. Teraz mi prišla správa z Národnej rady, že sa presúva nejaké body ministrov najskôr na pondelok, hej, čo mali vystupovať zajtra. Takže vidíme, už počas tejto relácie sa to mení. Takže teraz povedať, že bude to tak, to povedať nejaký harmonogram, tak ako to za 2,5 roka nebolo, tak to teraz nebude dúplom. Lebo teraz vlastne, ako keď sa karty rozdali na novo v rámci parlamentu, budú nejaké nové dohody, podľa mňa už koaličná zmluva, to je zdra papiera, podľa mňa aj tak bol dotedy, lebo robil si každý, čo chce. Takže ťažko je povedať a klamal by som, keď som povedal, že bude to takto. Eduard Heger a Boris Kollár sú momentálne u pani prezidentky, tam niečo rokujú, niečo zjednávajú. Aké sú ich možnosti z pohľadu vlády? Vláda teda nemá dôveru parlamentu, ale to automaticky ešte neznamená tie predčasné voľby. Ty si spomenul možnosť nejakej úradníckej vlády, tá ale tiež musí získať dôveru parlamentu. Môže byť napríklad vláda Eduarda Hegera v demisii alebo menšinová vláda dlhší čas, nejakým spôsobom, že by to dokopali do jesene alebo do ďalšej zimy. Je aj takýto scenár. Aké sú vlastne možnosti? Tak tých možností je viacej. Podľa mňa oni začnú prvo, že budú hľadať 76 na to, aby podporili buď úradnícku, alebo nejakú vládu, ktorú vyskladá bývalá vládna koalícia. Mm-hmm. Ale neverím, že sa im to podarí. Aj keď tam vidíme, tam majú tam 8 miliard v rozpočte, tam ďalšie skryté peniaze, ktoré môžu využiť na predvolebnú korupciu. Ale myslím, že toto sa im nepodarí. Aj úradnícka vláda sa nepodarí. Ak nedostane dôveru za prvé 3 mesiace, majú do 90 dní požiadať o dôveru, ale proste ak nedostanú dôveru a nezískajú tú 76, to znamená, že prezidentka musí zasať do určitého času, tak najneskôršie do pol roka by mali byť predčasné voľby. Ale to je teraz predčasné hovoriť, že presne aký ten postup bude, lebo ja si myslím, že teraz si všetci sadnú a budú rozmýšľať, že čo ďalej, že aký postup je pre nich najlepší. Prezidentka áno, prezidentka bude tlačiť úradnickú vládu, lebo by mať na všetko dosah. Takže pre ňu by to vyhovalo. Ja si myslím, že keď sa Sulík tvári, že by chcel podporiť prezidentku, pre neho čím neskoršie budú tie parlamentné voľby, tým je to pre neho horšie. Lebo ako som povedal, vznikajú nové politické subjekty, ktoré neberú hlasy súčasnej opozícii, tej právej opozícii, lebo Sulík nebol ani to, ani toto. Neviem, čo to vlastne bolo. Tak to berú hlasy len jemu. Lebo vidia, aký je neschopný, aký je babrák. Takže tí, čo si mysleli, že fakt je odborník, tí odídu a sú schopní, že neviem, k Zurindovi alebo k niekomu inému. Takže Sulík stráca pôdu pod nohami, bude sa snažiť čo najskôr o predčasné voľby, aby nestratil aj tie posledné zvyšky percent, ktoré má. Ondrej, ako vidíš tie možné scenáre ty? No, malo by byť hlasovanie o zmene ústavy. To je jeden z takých milníkov a zásadných momentov. Myslím si, že tá situácia, atmosféra v tých poslaneckých kluboch je taká, že napríklad Smerodina bude tlačiť na predčasné voľby, pretože myslím si, že čím dlhšie budú fungovať v tomto režime, tým horšia pozícia pre nich z pohľadu občanov. To znamená, myslím si, že
teraz budú mnohé tie strany vystupovať v úvodzovkách pre občana a budú hovoriť a komunikovať to, čo si občan želá počuť, pretože sú si vedomé tie strany, že zrazu sa proste vyčistil stôl a všetci sa postavili ako keby na novú štartovaciu čiaru. A ja som to aj dneska písal zrovna kolegom, že podľa mňa sa kampaň začala dnes, takže v tomto duchu budú postupovať aj všetky politické strany, ktoré sú v parlamente. Myslím si, že teraz je naozaj šanca na to, aby sa zmenila ústava, pretože je tam reálne možnosť, že za to zahlasujú a predčasné voľby takisto všetky subjekty, ktoré teda sú v parlamente, tak ako som povedal, budú sa snažiť predčasné voľby naplánovať alebo teda nastaviť na čo najkratší čas, aby boli čo najskôr. Myslím si, že v tomto zohrá veľkú úlohu Boris Kollár ako predseda Národnej rady, pretože si uvedomuje svoju pozíciu a uvedomuje si, a hlavne oni ako koaličné strany, ktoré majú nejakú politickú agendu, si uvedomujú, že tam je veľké riziko tých subjektov, ktoré sa tu už ohlásili a o ktorých sa šepká, že tu zrazu prídu nové tváre alebo staronové tváre a nové subjekty a tie nejakým spôsobom porozoberajú ten voličský potenciál a že sa oslabí ich pozícia v rámci predčasných volieb. Preto si myslím, že tie predčasné voľby budú mať snahu naplánovať na čo najskorší termín. Dobre, ale ja ešte by som mohol povedať, že áno, toto je Borisova posledná šanca, ako nakloniť aspoň trošku voličov na svoju stranu o tom všetkom, čo za 2,5 roku sa tu dialo, aby nejako zaujal aspoň teraz rázny postav, lebo vidíme, že aj jemu sa ten klub rozpadá, však jemu behom jednoho, dvoch dní odišli traja poslanci z klubu. To znamená, že to nie je len tak. To znamená, že ako sa hovorí, krysy utekajú z potapajúcej sa lode. A samozrejme, Boris Kollár nie je hlupý, on to cíti. To znamená, že aj v jeho vlastnom zájme je zaujať taký postoj, že áno, chcem hneď teraz predčasné voľby, aby aspoň trošku tých ľudí, aha, však ten Boris je pre nás niečo dobré, aby tých, čo majú kratšiu pamäť, aby ich trošku zlomilo, alebo tak nakloniť si na svoju stranu. Ale ja verím tomu, že Slováci nemajú krátku pamäť a vedia, čo tu títo blázni za 2,5 roka nás tvárali, že ako nám tu klamali, ako tu rozhadzovali verejné zdroje, ako sa tvárili, že sú protikoruční, ako si vymýšľali dôkazy a likvidovali opozíciu. Toto sa nedá zabudnúť. Veď tu ľudia zomierali. Ako netvárme sa, že nie. Že nevinný človek vo väzbe, právnik, bol tam vyše 38 voľných ventilácií a on nedostal. A koľko a povie, že no a čo nebola voľná? Však to není sranda. Však tu fakt ich nečinnosťou, a ja neviem, že to bolo možno všade na schvál, ale nečinnosťou sa tu rozpadali rodiny. Však sa rozpoltila celá spoločnosť. A toto nedá sa do nekonečna sa takto. Áno, vrajím, že rozdeľuje aj panuj. Ale všetko má svoje medze. Toto bolo za hranicou zdravého ľudského rozumu, za hranicou únosnosti, čo museli si Slováci vytrpieť vďaka týmto ľuďom. A keď som dneska počul Naďa, ako plakal, teraz neviem, či Braňo Závodský naživo, alebo kde, ako je on za Slovákov a za slovenský národ. Prvýkrát som ho počul niečo také povedať, že za Slovákov a slovenský národ. To už som videl, že ako zle musí byť. Lebo on je hocičo, len nie proslovenský. On je hocičo, len nie proslovenský. A bohužiaľ, takíto ľudia nám tu doteraz vládli. To sme tak ďaleko dospeli, že ja stretávam ľudí na ulici a tí hovoria, že áno, tí predtým krádli, bolo zlé a neviem čo, ale stále to bolo lepšie ako toto. Tak si predstavte, ako tí ľudia museli trpeť, keď dokázali toto povedať. Že vedeli, že tí predtým krádli, že sa robila korupcia, že sa tu tiež, to nebolo bohvie čo. Ale ako museli trpieť tí ľudia, keď dokázali toto povedať. Že ale toto, čo je teraz, to sa nedá. A každý, čo ja som trošku príčetný, si to uvedomuje, že to takto ďalej by sme nemohli ísť. Že keby sme schválili ten rozpočet a dáme tomu bláznovi z Trnavy zasa 1,5 miliardy, o ktorých môže rozhodovať sám, tak on je zasa schopný skúpiť všetky tie osady a dôchodcom nasľubovať alebo poprosiť stovky eur, je mu to jedno, že to bude na mesiac, len aby ich oklamal pred voľbami. To, on by toho bol schopný. Preto je mu o to išlo, že áno, ja odstúpim, ale schválite rozpočet. Lebo by mal zasa tie nitky, ako s tým rozpočtom nakladať. A on by rozhadzoval peniaze na všetkých, že to budú splácať naše deti. Však ja keď počujem, ako oni pláču, že fond obnovy 8 miliard, ale tie peniaze nemáme zadarmo, tie peniaze nám požičiavajú, budeme vracať asi 9 miliard a to už nehovorím o tom, že ich musíme minúť na sprostosti, ktoré sme si sami zaviazali. Ekoterorizmus cez 2 miliardy. Ja poľnohospodári nedostali ani euro. Výrobcovia, provýrobcovia potravín tiež nič. Tak aký chceme byť, ako chceme z toho fondu obnovy pomáhať a naštartovať ekonomiku, keď to minieme na sprostosti a rozkradnú to táto banda amatérov. A ja som rád, že sa to zastavilo.
Ja, ako som povedal, vidím to svetielko nádeje, že tá budúcnosť, áno, teraz sa začala črtať lepšie. Že tie Vianoce fakt budem mať krajšie, že si to lepšie užijem s tými deťmi. Že áno, že možno sa niečo lepšie zmení, že tí ľudia sa v najbližších voľbách nedajú oklamať a spravíme všetko preto, aby tie predčasné voľby boli čo najskôr. Dobre, myslím, že náš čas sme už aj naplnili. Ondrej, máš ešte ty niečo na záver? No ja na záver chcem povedať len toľko, že chcem apelovať na ľudí, aby si veľmi dobre všímali, aká politická strana, akú agendu prezentovala a presadzovala za posledné 2-3 roky. Aby tí ľudia vnímali to, že politici, ktorí naozaj majú obrovský mediálny priestor a sú nejakým spôsobom tlačení dopredu, že sú na to dôvody. Pretože to sú politické strany, s ktorými sa ľahko vyjednáva, ľahko dohaduje a ľahko sa nejakým spôsobom ohýbajú. A Slovensko naozaj potrebuje už úplne iný prístup. Potrebuje napríklad, poviem to na jednom príklade, potrebuje mať v osobe predsedu vlády silného lídra, ktorý aj v čase krízy, aj v čase, keď je dobre, proste drží ten národ, vedie ho normálnym smerom, je stmelovacím prvkom pre tých ľudí a nerobí to, čo sa tu robilo za posledné roky. To, čo sa tu robilo za posledné roky, ľudia najlepšie cítia na vlastných životoch, na vlastných peňaženkách a je naozaj dôležité, aby opäť, keď príde k politickej súťaži, keď príde k voľbám, aby nenaleteli, aby si to dobre rozmysleli, aby proste volili tak, že to nebudú musieť o pol roka, o rok ľutovať, pretože z politiky sa stal veľký bulvár a v politike a v parlamente sa proste zviditeľnili ľudia, ktorí síce boli zaujímaví pre titulky do médií, ale tú svoju politickú prácu nerobili dobre a nerobili ju dobre preto, lebo nemali v tom absolútne prehľad. Žiaľ, hlasovali, pretože boli súčasťou nejakých politických strán a mali tú moc rozhodovať o ľuďoch. A toto všetko by malo skončiť. Slovensko by si malo povedať, že áno, zažili sme to, videli sme to na vlastnej koži, nebolo to tak dávno a teraz sa naozaj rozbehneme iným smerom a dáme hlas a dôveru politickým stranám, ktoré to myslia vážne, myslia to seriózne. A toto je podľa mňa to najpodstatnejšie. Naozaj začína podľa mňa predvolebná kampaň a do toho sa treba pustiť úplne naplno. Ja by som ešte Ondreja doplnil, ak máme chvíľu času. Slovensko potrebuje lídra, pre ktorého bude na prvom mieste Slovensko. Občania Slovenskej republiky. Nie pro ukrajinskú vládu, nie pro európsku vládu, ako táto bábka Heger tu vykrikoval. Ani pro Rusku. V prvom rade musia byť na prvom mieste občania Slovenskej republiky. A podľa toho, ako vidíme, akí náš zastupcovia aj opozičných strán, ako hája naše záujmy v Europarlamente, tak jediný takýto líder, a to nehovorím, že to je náš líder, je Milan Uhrík. Lebo keď si pozrieme, že kto hájí záujmy Slovenska v Europarlamente, tak je to jedine on. Máme tam aj zástupcov opozičných strán. Áno, áno. Ale ja som nepočul, že by tí hájili záujmy Slovenska a Slovákov. Sú schopní na nás volať kontroly. Jediný takýto líder, ktorý je teraz momentálne na politickom trhu, ktorý hájí záujmy nie len u nás doma, ale aj v Europarlamente. Lebo máme opozičné strany, ktoré sa tu tvária, že áno, hája záujmy ľudí. Ale v Europarlamente presne hlasujú ich zástupcovia opačne. U Milana Uhríka to tak nie je. Sme radi, že my máme takéhoto predstaviteľa, takéhoto predsedu, za ktorého sa nemusíme hanbiť. A ja si myslím, že to je ten správny líder.